Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Na svoje miesta. Dobre, takže dovolte mi, aby sme teda pokračovali rokovaní dnešného mestského zastupiteľstva a skončili sme teda pri bode číslo 8 a budeme pokračovať teda bodom číslo 9 a je to návrh rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2020 až 2022 a tento materiál predkladá pani Ivneta Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo. Ja by som vám ešte poprosila, pán primátor, pani kontrolórka, ona musí mať najprv slovo. Ja 9.1, tak pardon, no. To môže byť aj tretí. No dobre, nech sa páči pani. A pani hlavná kontrolka, máte slovo. Ďakujem. Takže pri spracovaní svojho stanoviska k návrhu rozpočtu mesta Žarnovice na rok 2020 až 2022 som vychádzala do zverejneného návrhu rozpočtu na uvedené obdobie a v čase spracovania stanoviska k dvom vzneseným pripomienkám k zverejnenému návrhu rozpočtu, ktoré vyšli z práce zamestnancov mesta Žarnovica. Vysporiadanie sa s uvedenými pripomienkami ste dostali v materiáloch v dôvodovej správe k návrhu rozpočtu v časti 9.2. Jednalo sa o pripomienky, ktoré sa týkali istiny, splátky istín a úrokov z úverov a jednalo sa o pripomienku týkajúcu sa kapitálových príjmov, ktoré boli nesprávne zaradené medzi bežnými príjmami. Obe pripomienky boli akceptované a materiál, ktorý ste dostali 14.11.2019 k dispozícii na rokovanie tohto zastupiteľstva už obsahoval obe úpravy. Takže ďalej, čo sa týka návrhu rozpočtu, súčasťou rozpočtu návrhu teda sú rozpočty príjmov a výdavkov rozpočtových organizácií právnickej osoby založenej mestom. Zisťovala som vlastne súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi a aj metodickú správnosť predloženého návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu akceptuje aj ďalšie súvisiace všeobecne záväzné právne predpisy, ktoré sú uvedené v mojej správe a aj všeobecne záväzné nariadenie mesta Žarnovica vrátanie návrhov, ktoré ste schválili v predchádzajúcich bodoch rokovania. Čo sa týka metodickej správnosti, návrh rozpočtu je spracovaný v súlade s príručkou na zostavenie návrhu rozpočtu verejnej správy na roky 2020 a 2022 v súlade s opatrením ministerstva financií, ktorým sa ustanovuje druhová organizačná a ekonomická klasifikácia rozpočtovej klasifikácie a takisto s vyhláškou, ktorá pojednáva o uplatňovaní funkčnej klasifikácie. Východiskom teda tvorby návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu je vytvorený v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách na 3 nasledujúce roky a v súlade so zákonom o rozpočtovej zodpovednosti zohľadňuje aj skutočnosť rozpočtu a jeho schválenia a naplnenia v predchádzajúcich dvoch rokoch a obsahuje aj údaje o schválnom rozpočtu rok 2019 a plnení a očakávanej skutočnosti roka 2019. Sú v tom návrhu rozpočtu vyjadrené vlastne zámery rozvoja a potreby obyvateľov a zohľadnené programy vrátanie teda na všetky tri nasledujúce rozpočtové roky. Súčasťou rozpočtu na bežný rok sú údaje teda o tej očakávanej situácii, to som už hovorila. Viacročný rozpočet je členený na bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a finančné operácie.
situácii. A ďalej rozpočet obsahuje príjmy a výdavky, ktorí sú vyjadrené finančné vzťahy k štátu, právnickým osobám a fyzickým osobám, zriadeným rozpočtovým organizáciám, k obchodnej spoločnosti mesta a k rozpočtom iných obcí. V návrhu rozpočtu sa uvažuje s vyrovnanou bilanciou príjmov a výdavkov vrátane finančných operácií. Návrh rozpočtu na rok 2020 predpokladá ich naplnenie príjmov na 5 690 400 eur, vývoj celkových príjmov v predchádzajúcich rokoch nájdete v mojej správe. Pri zostavení rozpočtu na rok 2020 a 2022 boli zohľadnené prognózy zverejnené ministerstvom financií. Vo výdavkovej časti predstavuje návrh rozpočtu celkový objem 5 900 725 eur. Nárast výdavkov sa plánuje na realizáciu projektu Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, správa mestského športového areálu, starostlivosť o mestské nájomné byty, úprava areálu materskej školy Jilemnického, rekonštrukcia a rozšírenie elektrifikácie hradu Rimské podzámčie, vybudovanie parčika v Žarnovickej húte, sa jedná o Floriana, viackrát prejednávaný problém, a teda požiadavku, a podpornú činnosť a výdavky rozpočtových organizácií, kde teda sa jedná úpravy miest na základe legislatívy a v súlade s kolektívnou zmluvou, platnou kolektívnou zmluvou. Čo sa týka rozpočtu príjmov, bežné príjmy mesta, bežné príjmy celkové sú rozpočtované vo výške 4 973 620 eur, z čoho príjmy mesta by mali dosiahnuť výšku 4 644 890 eur. Ďalej v správe sú vyhodnotené daňové príjmy, nedaňové príjmy a granty, s ktorými mesto počíta so zapojením týchto finančných prostriedkov. Granty v celkovej výške 1 184 730 eur a všetky finančné prostriedky sú účelovo viazané a sú predmetom zúčtovania voči ich poskytovateľom. Najpodstatnejšiu časť tvorí príjem pre základné školy, teda transfer na prenesený výkon kompetencií. Príjem rozpočtových organizácií je rozpočtovaný vo výške 328 730 eur a kapitálové výdavky mesta sú rozpočtované vo výške 716 780 eur. Rozpočet výdavkov je zostavený v 15 programoch, ktoré vyjadrujú zámer, ciele a merateľné ukazovatele. Nakoľko nový návrh rozpočtu počíta bol predkladaný vo výdavkoch a minimálnym zo zákona hladinou schválenia návrhu rozpočtu sú hlavné kategórie výdavkov príjmov. Tu mesto v predchádzajúcich rokoch predkladalo rozpočet v podpoložkách, ale na základe návrhu nového vedenia mesta je rozpočet predkladaný v zjednodušenej podobe na kategórie 610, 620 a podobne. Keďže mesto je povinné podľa zákona o rozpočtovej zodpovednosti vyhodnocovať predchádzajúce roky tak, ako boli prijaté, aj podklady ste dostali rozdelené, nie tak, ako bolo v minulých rokoch zvykom, v jedných tabulkových podkladoch, ale vlastne sú predložené minulé roky, vyhodnocované tak, ako u nich bol schválený rozpočet a návrh na ďalšie rozpočtové roky. Celkové výdavky mesta a jeho rozpočtových organizácií by mali predstavovať podľa návrhu 5 883 943 eur.
Bežné výdavky mesta by mali dosiahnuť sumu 295 390 eur a teda výdavky mesta sú v návrhu programového rozpočtu špecifikované aj s komentárom v predložených materiáloch podľa jednotlivých programov. Čo sa týka tých programov a základných, alebo teda tých najdôležitejších výdavkov, sú uvádzané v mojej správe, ktorú ste teda mali k dispozícii, nebudem sa vyjadrať ku každému. Jedine, tak ako tu už bolo spomenuté pani prednáskom na dnešnom rokovaní, čo sa týka odpadového hospodárstva, tak ako som uvádzala už aj v predchádzajúcich rokoch v záverečných účtoch, nepokrývame poplatok z poplatku na komunálny odpad, náklady na odpadové hospodárstvo a takisto tento vývoj mesto akceptuje aj pre budúci rok v tomto návrhu rozpočtu a tie výdavky by mali prekračovať o plánované poplatky vyše 17 000 eur s tým, že táto suma bola zostavená na základe známych skutočností v čase zostavovania rozpočtu. Tak dnešným dňu už vieme, že poplatky za uloženie a likvidáciu odpadu sa nám budú zvyšovať. Takže toľko k tomu programovému rozpočtu. Bežné výdavky rozpočtových organizácií sú rozpočtované vo výške 245 865 eur a sú plánované v programoch základná škola, materská škola, základná umelecká škola, škola, zariadenia pre záujmové vzdelávanie a školské stravovanie. Mesto od 1.1.2019 je v súlade so zákonom rozpočtových pravidlách povinné rozpočtovať aj príjmy a výdavky podnikateľskej činnosti. Tieto nie sú rozpočtované v osobitnom podprograme, ale sú rozpočtované v príjmoch, v bežných príjmoch a výdavkoch mesta. V prípade, že by došlo k navýšeniu týchto príjmov, nakoľko sú rozpočtované na 1 000 eur aj príjmy aj výdavky a v prípade, že by tieto príjmy z podnikateľskej činnosti mesta boli vyššie, odporúčala by som viesť túto činnosť osobitne v nejakom podprograme. Čo sa týka kapitálových výdavkov mesta, tie sú rozpočtované vo výške 1 137 690 eur a mali by byť určené na následovné parčík v Žarnovickej hute, splátky istým úverov, projektovú dokumentáciu a spolufinancovanie pri vybudovaní vodojmu v Žarnovickej hute. Čo sa týka výstavby miestnych komunikácií na projektovú dokumentáciu a realizáciu a rekonštrukciu stavieb, na doplnenie detského športového ihriska na ulici Mierovej, na vypracovanie nového územného plánu, na verejné osvetlenie v podprograme 0701 a malo by to byť osvetlenie hradu Revírske Podzámčie, ďalej na rekonštrukciu viacúčelového športového areálu, kde máme teda účelovo určené finančné prostriedky, ktoré sme prijali už v tomto roku. A posledná investícia by mala byť na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, kde sa plánuje čiastka kapitálových výdavkov na 736 840 eur. Kapitálové výdavky rozpočtových organizácií nie sú rozpočtované. Tieto v prípade možnosti rozpočtu a potrieb rozpočtových organizácií môžu byť upravené rozpočtovými opatreniami v budúcom roku. Rozpočet finančných výdavkov je nasledovný. Príjmové finančné operácie sú plánované na zapojenie finančných prostriedkov výške 120 900 eur a v budúcom roku, teda návrh rozpočtu nepočíta s prijatím nových návratných zdrojov financovania v prípade, že mesto v budúcom roku posúdi túto skutočnosť, bude potrebné rozpočet a teda upraviť. A samozrejme, bude potrebné riešiť aj stanovisko hlavného kontrolera k týmto prijatým návrhu na prijatie návratných zdrojov financovania. Výdavkové finančné operácie, tu sú rozpočtované v návrhu rozpočtu istými úverov, ŠFRB, ktoré sú v príjmovej časti rozpočtu kryté z príjmov z prenájmu nájomníkov.
Ďalej sú tu rozpočtované istiny úverov na technickú vybavenosť k bytovým domom a istiny úverov zo Slovenskej sporiteľne, ktoré boli na rekonštrukciu kultúrneho domu, Horný Kaštiel a investičné akcie mesta. Výsledok hospodárenia. Bežný rozpočet je teda navrhovaný zostaviť na ako prebytkový vo výške 227 365 eur. Kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový vo výške minus 420 900 eur. Tento schodok je krytý finančnými operáciami rozpočtu vo výške schodku. Navrhovaný rozpočet na rok 2020 vrátane finančných operácií je zostavený ako vyrovnaný, čím je splnená jedna zo základných podmienok zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Na záver mesto do návrhu zapracovalo poznatky a východiska, ktoré boli známe v čase jeho vypracovania. Tak ako som už spomínala, metodická a správnosť bola overená a po preverení náležitosti a obsahu viacročného programového rozpočtu na rok 2022 konštatujem, že je zostavený v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, najmä s príslušnými ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a ďalšími predpismi. Čiže toľko z mojej strany. Dobre, ďakujem veľmi pekne pani hlavnej kontrolórke. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu odborné stanovisko hlavnej kontrolky, rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, teda som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila Mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvu schváliť tak, ako vám bol predložený v materiálu. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem veľmi pekne. A prejdeme teda následne k ďalšiemu bodu. A je to teda ten avizovaný bod číslo 9. A je to návrh rozpočtu mesta Žarnovice na roky 2020. Tento materiál predkladá pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo. Už pani kontrolórka povedala väčšinu k rozpočtu, tak ja by som vám ešte na oboznámenie povedala, že teda v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet mesta, ktorý musí byť zostavený minimálne na 3 rozpočtové roky a takisto musí obsahovať informáciu o očakávanej skutočnosti a skutočné plnenie za predchádzajúce 2 roky. Východiská pre tvorbu rozpočtu boli takéto. Príjmovú časť rozpočtu sme navrhli tak, aby finančné objemy, ktoré sú uvádzané v jednotlivých položkách, boli reálne dosiahnuteľné. Príjem v položke daň z príjmov fyzických osôb, tzv. Podielové dane, je navrhnutý v zmysle údajov, ktoré zverejnilo Ministerstvo financií Slovenskej republiky Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Pri odhade výnosu dane z príjmov fyzických osôb sme vychádzali aj z materiálov, ktoré boli základom pre tvorbu štátneho rozpočtu Slovenskej republiky na roky 2020 až 2022. Ako iste viete, podielové dane prešli v druhej polovici roka 2019 novelizáciou, ktorá sa priamo dotkla miest a obcí Slovenskej republiky. Z dôvodu zvýšenia nezdaniteľnej čiastky základu dane na daňovníka podľa zákona 595 z roku 2003 o dani z príjmov dochádza k vysokému výpadku tzv. Podielových daní v príjmovej časti. Takisto štát už avizuje výpadok v dani z príjmov aj zhoršený výber z dôvodu slabšieho hospodárskeho rastu a spomalenia ekonomiky štátu. Príjem z daní z nehnuteľností, poplatku za komunálny odpad, daň za psa, nevýherné hracie prístroje, predajné automaty, ubytovanie, užívanie verejného priestranstva je narozpočtovaný v zmysle platných VZN a daňové príjmy tak tvoria 3 130 545 eur. Nedaňové príjmy sú narozpočtované vo výške 329 615 eur podľa uzatvorených platných zmluv, ktoré má mesto uzatvorené
ako nájomné z prenajatých pozemkov a budov, administratívne poplatky, pokuty, úroky z omeškania, príjmy za služby. U rozpočtových organizácií navrhujeme príjmy v zmysle VZN o poplatkoch vo výške 328 730 eur. V tejto čiastke sú ale aj zarozpočtované príjmy pre školské jedálne za potraviny, ktoré sa od roku 2018 už rozpočtujú. Príjem za potraviny tvorí v školskej jedálni pri základnej škole výšku 161 260 eur a príjem v materskej škole za potraviny predstavuje 60 790 eur. Kapitálové príjmy mesta sú navrhnuté vo výške 716 780 eur. 16 780 eur je príjem za predaj pozemkov, ktorý očakávame v zmysle platných uznesených z mestského zastupiteľstva, ktoré ste schvaľovali počas tohto roka. 700 000 eur predpokladáme ako kapitálový transfer pre Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Zapojenie finančných operácií príjmových z predchádzajúcich rokov predpokladáme vo výške 420 910 eur a z toho 300 000 je dotácia z úradu vlády, ktorá nám bola poskytnutá v tomto roku s tým, že je možné ho vyčerpať do konca roku 2020. Táto dotácia bude použitá na rekonštrukciu mestského športového areálu. Vo výdavkovej časti rozpočtu sme výdavky mesta rozpracovali do jednotlivých programov a podprogramov a pri tvorbe sme vychádzali z údajov od jednotlivých správcov programov, z legislatívy, ktorá stanovuje všetky povinnosti, ktoré mesta a obce majú zabezpečovať. A samozrejme na základe možností krytia finančných prostriedkov z bežných príjmov. Výdavkovú časť programového rozpočtu navrhujeme na trojmiestne položky pod triedy hlavnej kategórie ekonomickej klasifikácie. Len pre ilustráciu by som vám chcela povedať, že bežné výdavky rozpočtových organizácií, to sú školy, školské zariadenia, predstavujú 41,65% z celkového rozpočtu mesta. Sú to výdavky základnej školy, umeleckej školy, materskej školy, centra voľného času, školských klubov detí pri cirkevnej základnej škole a pri základnej škole Fraňa Krála a školských jedálni. Bežné výdavky na chod mesta, ktoré mesto má ako povinnosť zabezpečovať, predstavujú 39% z celkového rozpočtu výdavkov. Kapitálové výdavky predstavujú 19,35% z celkového rozpočtu výdavkov. Celkový rozpočet mesta predkladáme ako vyrovnaný, z toho bežný je zostavený ako prebytkový a tento prebytok použijeme na úhradu návratných zdrojov financovania úverov. Je to na úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania a úvery na investičné akcie. Návrh rozpočtu mesta bol zverejnený na pripomienkovanie 4. novembra 2019. V priebehu tohto pripomienkovacieho konania bol oddelením ekonomiky prepracovaný návrh rozpočtu z dôvodu vyčíslenia zostatkov úverov a splátkových kalendárov na nasledujúce roky. Ide o presun finančných prostriedkov medzi úrokom a istinou pri úveroch, to znamená finančné operácie výdavkové o 3625 eur ako splátky úverov, čiže istina. Tieto boli znížené z podprogramu 0101 podporná činnosť položka 650 splácanie úrokov z úverov. Kapitálový príjem vo výške 16 780 eur za predaj pozemkov bol nesprávne započítaný v bežných príjmoch mesta. Následne bol kapitálový príjem správne zaradený do kapitálových príjmov a o túto čiastku boli zároveň znížené príjmové finančné operácie z minulých rokov. A tiež boli znížené bežné výdavky v programe 0101 podporná činnosť. Vo výdavkovej časti rozpočtu tieto kapitálové príjmy budú použité na kapitálové výdavky. Návrh rozpočtu na roky 2020 až 2022 bol predložený na zasadnutí Komisie financií a správy majetku 11. septembra.
11. novembra 2019. Komisia financií a správy majetku odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh rozpočtu tak, ako je uvedené. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, otváram tomuto bodu, ktorý je dnes určite tým najdôležitejším bodom dnes konečného rokovania rozprávu, takže kolegyne, kolegovia, nech sa páči, hlasva sa asi pán Hubert prvý, nech sa páči. Jednu otázočku, keď sa máme na čo tešiť, že svetlé zajtrajšky sa už minuli a už nebudú a už bude len horšie, majú sa ľudia v meste na čo tešiť na to, že nejak do toho rozpočtu tie peniaze budeme musieť dostať. Buď to služby pôjdu dole, alebo nebudeme môcť všetko robiť, alebo budeme zvyšovať dane, aby sme to rozpočtovali potom, aby sme boli tam, kde sme teraz, lebo ak nám niečo bude chýbať, tak to bude chýbať. Ale budeme v mínuse. Na úkor mesta. To by som chcel vedieť. Ďakujem. Ja by som vám chcela len tak povedať, že tak ako som aj spomínala v úvode, že príjmová aj výdavková časť rozpočtu bola navrhnutá v zmysle možností finančného krytia, v zmysle zmluv, ktoré má mesto uzatvorených, VZD-niek, ktoré sú schválené toho času a reálnych čísiel výdavkov, ktoré máme k dispozícii z účtovníctva. Myslím si, že v takto zostavenom rozpočte zabezpečíme všetky výdavky, ktoré sa týkajú mesta na rok 2020. A bude to aj do budúcnosti? Pán kolega, ja pýtam. Pretože toto nie je telefonický rozhovor, tak pripravte si komplexne nejaké a potom aj k tomu zaujímete. Pani kolegyňa, nech sa páči ešte teda na tú odpoveď, ktorú teraz pán kolega vám znovu predpoložil. Na roky 2021 a 2022, ako ste už si všimli z materiálov, predpokladáme rozpočet mesta prebytkový. V prípade, ak sa mesto zapojí do nejakých investičných plánov v budúcnosti, jedným z hlavných kritérií, aby si mesto mohlo zobrať úver, ktoré dneska sú dostupné, pri veľmi nízkych úrokových sadzbách bolo možné tieto prostriedky z týchto tohto rozpočtu zafinancovať. Takže dane nebudeme zvyšovať. Okay. Chcem podotknúť k tomu, že určite, keď budem možno odkomunikovať aj na ďalšie roky rozpočet, a neviem, aké legislatívne zmeny si na nás vymyslel, lebo ja keď vám poviem, určite, ktorí hlavne sa zaoberáte a zaujímate sa, pozeráte si tie výdavkové časti, tak v priebehu roku 18-19 sa zvýšili bežné výdavky z rozpočtu mesta o 500 tisíc. O 500 tisíc. Skutočne museli sme akceptovať legislatívne zmeny, ktoré nám z toho vyplývali, či už školstvo a tak ďalej, obedy, neviem čo všetko, ale popri tom, je dôležitá informácia a tí, ktorí skutočne sa zaoberáte oblasťou financovania, či už vlastných aktivít a podnikáte, tak zaznelo to, čo povedala pani vedúca. Tak či tak máme 19% všetkých výdavkov, kapitálových výdavky investícií. To znamená, prvé, na čo by sme museli siahať, a dúfam, že nebudeme, by sme museli obmedzovať investície. Preto chcem povedať, že tento rozpočet tak či tak aj pri avizovaných nejakých poklesoch príjmov je stále nastavený na 19% investícií, ktoré máme pripravené a zároveň ich máme schválené v rozpočte. Takže myslím si, každý jeden by zvažoval po tom, že jednoducho nepôjde do investícií a bude musieť zákonné povinnosti, takže tam máme rezervu. Ale zase treba povedať aj veľmi jedným dýchom zaujímavú vec, to, čo povedala pani vedúca. V dnešnej dobe všetci, ktorí idú na dostupné zdroje, ktoré sú úverové, ktoré sa pohybujú niekde okolo 0,65 pre samosprávu percenta úrokovej sadzby, to znamená, že my menej vrátime o 25% alebo 35%, ako si požičiame, nehľadiac, keď pripočítame časovú cenu, to znamená, že teda ušetríme o infláciu tých zdrojov, ktoré na to používame. To znamená, že keď ešte prirátame toto hľadisko, tak niekde sa pohybujeme pri inflácii, ktorá dosiahne v roku niekde okolo 2,3%, tak sa
jednoducho dostaneme k číslu, že sú oveľa pre nás výhodnejšie tieto zdroje, ktoré okamžite vieme zrealizovať v investícii, ktorá samozrejme musí byť potrebná. Hej. To znamená, nesmie to byť investícia, ktorá nás zaviaže k ďalším výdavkom, ktoré nebudeme vedieť kryť, ale veľmi potrebná investícia, tak treba sa zabávať s takýmito možno úvahami. Ale je to, si myslím, že na finančnú komisiu, kde všetky tieto hľadiska sa zohľadnia, ale aj na vás, pretože vy budete vždy rozhodovať o tom, aké tie rozpočty budú mať finálnu podobu. Takže z môjho pohľadu, ja by som len doplnil pani vedúcu, že zabudla povedať cez to všetko, že máme tam 19% v budúcom rozpočte na rozpočtovaní na investícii, takže to vôbec nemá na to vplyv. Keby tie peniaze sme nemali tam k dispozícii na tie investície, tak prvé boli, ktoré by sa tam určite neobjavili. Nech sa páči, sme v rozprave. Pán poslanec, nech sa páči. Ja si chcel opýtať na dotácie, viem, že teda nie sú narokovateľné a tak ďalej, ale mňa tam zaujímala jedna vec, že vlastne je tam o 1500 eur menej, ako bolo v pláni na rozpočtovaných tie. Je tam vlastne 63 tisíc na šport, to zostalo, a 22 tisíc bolo vlastne kultúra, spoločenské veci a dotácia na paru. A teraz je to vlastne 22 tisíc a v pláni to bolo 23 500. Či sa to nejako znížilo, alebo presunuté som to nenašiel nikde. Pokiaľ som bol pri tom a dobre si pamätám, tak možno, že pani vedúca vám presnejšie odpovie, ale ja som presadzoval dokonca navýšenie toho rozpočtu, lebo hlavne sa rozpočtovým opatrením doplňa rozpočet, pretože pokiaľ viete, tak sa objavil jeden subjekt, teda jeden sa stratil, ktorý si požadoval v minulosti dotácie, to bol ten bike, neviem čo, a druhý bike sa nám zase objavil na dotácie, to bolo v športe. A teraz skutočne neviem, pani vedúca, viete vy komplexnejšie podať tú informáciu dotácie? Áno. Na rok 2020 máme dotácie narozpočtované vo výške 85 tisíc eur, čo je naozaj o 1500 eur menej ako v roku 2019. Ale z ktorých peniazí tam je? Zmení je na náboženské a spoločenské služby? Áno, je to pre príspevky občianskym združeniam, pre náboženské a spoločenské služby. To znamená, že to nie je len týmto spoločenstvám. No, minulý rok to bolo 25 500, bolo to všetko v tom jednom balíku. Áno. Tam boli tie hasiči a tak ďalej, tak ďalej. A teraz je to 22 000 tiež v rovnakom balíku. Akože tých 1500 tam... Vieme. Neviem, vieme, pani vedúca, upresnite, aby sme vedeli odpovedať, že Je to menej o 1500 eur, ale keď sa páni poslanci rozhodnú, tak rozpočtovým opatrením to vieme zmeniť. Ale v Lani sa v priebehu roka dotácie upravovali, bolo narozpočtované menej. Áno. Prvotný rozpočet, ktoré bolo číslo prvý 2019, bolo nižšie číslo a v priebehu roka sme vlastne dávali aj tomu majku, neviem ktorému, takže to číslo je vlastne takéto, áno, radím teraz vidí, to je to konečné číslo, ale to je to pôvodné číslo, je prvého 2019. Tam bolo to nižšie číslo. Pôvodne schválenom rozpočte. Pôvodne schválenom rozpočte. Nám to očakávame. To, čo ste nahrali, to bolo už očakávaná skutočnosť. Tam je, že schválený rozpočet roku 2019 a potom upravený je už znížený, ale ten schválený na začiatku bol 23 500. Tá suma bola 23, preto ja som z toho nečímal. No ale pravdepodobne vypadol z toho zoznamu jeden žiadateľ, ktorý pravdepodobne má 1500. Automotoklub, presne tak. Automotoklub, zlatá prilba. Nedostal. Tam s nimi sa nepočíta, takže presne. Ja som vedel, že tí, ktorí, pán kolega, je to automotoklub Zlatá prilba. Ale ja teraz hovorím, dobre, tak konkrétne sa hovorím o tých kultúrnych a spoločenských. No, ale to je v jednom balíku? Nie. Teraz je ten program v jednom balíku, lebo aj tie programy sú zmenené. Tak. Ano, je to presne o tomto. Je to presne ale, o tomto. Ale tá suma je to minulé, že máš pravdu. Ale ten automotoklub. Ale automotoklub je do športového a toto sme znížili zase z kultúrneho. Kde je športovo-spoločenské? To je v jednom balíku. Posúdenie, pán kolega, posúdenie, porovnanie máte v tom historickom pôvodnom systéme. Nový systém hovorí o tom a je to presne, ja si na to spomínam, automotoklub. Je to presne automotoklub a mal v minulosti 1500 eur, pretože vtedy tam organizovali niečo
a tento rok sa už nebude môcť postupovať, pretože boli k tomu také výklady, že nie je to subjekt, ktorý môže byť prijímateľom dotácie na také jedno podujatie a nesplňa tým pádom naše rezidentko dotácie. Takže preto je to znížené. Je to určite tak, ja už si teraz pamätám. A je to v jednom balíku. Je to v športe, nie to akože... Neviem. Pani vedúca, viete presnejšie k tomu, lebo ja viem o tejto jedinej informácii, neviete? Lebo 63 tisíc je na šport. 63 tisíc je šport, aj plány, aj schválené všetko. To už akože ako sa menil, to neriešim teraz, lebo taký bol schválený rozpočet na 63 tisíc. A na kultúrnu a spoločenskú činnosť plus tá príspevok pár bol 23 500 schválený. A teraz je to síce tiež v jednom, ale je to rozdelené, ale 22 tisíc zostalo len na tú kultúru. Tam z tej kultúry chýba tých 1500. Tak je... Na športe je rovnako, ako bolo schválené na začiatku roka 2019. To isté. Ale toto je návrh rozpočtu. Jasne, ako ste aj počuli, že v podstate aj podielové dane nám pôjdu menej hore, ako sme boli zvyknutí v predchádzajúcich rokoch. Čiže tento balík vychádzal pri tvorbe rozpočtu pravdepodobne z tých možností, ktoré dáva ten rozpočet na budúci rok. V prípade, že teda vzniknú ďalšie skutočnosti, kde sa navýši rozpočet alebo budú vyššie príjmy, tak môžu byť dotácie vyššie, ale upravené rozpočtovým opatrením. Pani hlavná kontrolka, neviem, či toto je jediný dôvod, ale... Ale nie, pani vedúca, ja skúste ešte raz, buď sa to v tomto balíku zle objavilo v tom balíkovom rozdelení, ale stále hovoríme o tej istej sume, pretože my nejdeme nikomu brať a nejdeme ani nikomu navyšovať, tým pádom hovorím, že ide o to, že až je to teraz v jednom balíku, už v novej forme rozpočtu, je to v jednom balíku? Je to v jednom, ale sú rozdelené športy zvlášť. Tak je to potom zle rozdelené, pretože nekrátili sa tie dotácie, pokiaľ si dobre pamätám. Toto bol jediný dôvod krátenia tých dotácií, lebo ja neviem, pokiaľ sme sa na túto tému rozprávali pri tvorbe rozpočtu, tak toto bolo jediné číslo, ktorému som sa ja dopracoval, aby sme ho krátili. Takže potom to, čo my hovoríte, aj vy, kolegyne, tak potom o tom ja toto zmeníme. Ja neviem, z akého dôvodu, ale tá suma bola, ja som zobrala na stave v novom programe 610. Ako 85 tisíc. No. Dobre. 0,8. Položka 640. Takže pokiaľ... Pokiaľ by toto bolo skutočnosťou, lebo viem, že my sme tam neznižovali tie dotácie. Určite len o jedinom prípade viem, kde... Automotopolo. Takže pokiaľ je tam rozdiel, tak môžeme sa... Ešte si vyčerpala Tekvička, to nenechali tam. Rodinné centrum Tekvička si vyčerpali minulý rok. Mať žiadosť a to bolo v tom balíku, to sa nerieš, to si nikto iný potom už to dostal. Je to možné. Ale je to, že môžeme rádať 23 tisíc. Takže 23 tisíc, 500 kvázi môžeme. Skutočne neviem, pani vedúca, skúste, poprosím vás, pani vedúca, skúste túto poznámku, lebo ja viem, že, a pamätám si asi o inom dôvode, nepamätám na zníženie tejto dotácie. Alebo teda tejto položky. Hore to len to AMK. Ešte raz môžem povedať, my sa dnes rozprávali, keď sme riešili aj pani Vrtichovú zo Stefany bola kvôli dotáciám vody a žiadosti, tak sme sa rozprávali s pani Hlinkovou, ktorá má na starosti dotácie, že vlastne, áno, jedna vec je balík, ale ďalšia vec je tá, že uvidíme, ktoré kluby alebo združenia si dajú, ako sa to rozdelí, lebo teraz, ak beberieme z minulého roka, ty si myslíš, že máš 23 tisíc eur, ale aj sa môžu kluby úplne zmeniť, aj tie združenia, že môžu prísť iné čiastky, iné projekty, takže vlastne tam sa musíme potom pozrieť, že či budeme dávať túto žiadosť do komisie sociálnej, možno sme mali len 5000 eur, ale že ak tam bude žiadosti 5, tak budeme musieť asi sa pozerať na to, že čo pôjde na kultúru, čo pôjde na šport, čo pôjde na sociálne veci. Záleží od druhu podaných žiadostí, ktoré sa vlastne zosumarizujú koncom roka a budeme vidieť. Tak potom vlastne bolo dobre, keby to bolo, že všetky tým komisiám tak akože rozšlenené rovnakým dielom. To bude určite. Pán kolega, ale je to všetko v jednej položke.
je to všetko v jednej spoločke. Že je tu ten komentár, že je to tam rozbité podľa toho, ako to v minulosti sa navrhovalo. No je to stále. No, nemôže nikto rátať. Ja preto sa pýtam úplne čisto. Ale tá suma je tam a je to jedna položka. To znamená, že nič na tom nemení, na čo to môže byť použité. Nič na tom. Ešte nič je. A tam je to. Áno, je to tu. Ale tu vidíte, že to je 640. Oddiel 08, áno, skupina 1, trieda 0 a je to rovnaká položka, 642. Obidve sumy. Takže na obidve sumy môžu byť použité na ten daný účel, pretože to je presne ten istý účel. Tam sa dokonca ani rozpočet neporuší. Keby bez akejkoľvek zmeny. Ale ja si pamätám, fakt fyzicky si pamätám, že prečo jediný dôvod tam bol, tak to bol automotoklub, plochá dráha, pretože oni nevyvíjajú žiadnu pravidelnú činnosť podľa nášho všeobecného záväzného nariadenia. A tým, že teda dokonca vyberá sa tam vstupné, je to klasické štandardné komerčné podujatie, tak jednoducho sa to krátilo. Takže na dohode komisii? Určite, určite áno. Táto čiastka, lebo ešte skutočne netrpím problémami s pamäťou a to by som si veľmi dobre pamätal, že prečo sme mali ten dôvod, ale toto bol jediný dôvod. Lebo oni už skutočne splňajú podmienky toho, aby boli klasifikovaní ako typický komerčný subjekt. Nech sa páči, pán kolega. Neviem, či som niekoho nepredbehol. Dobre, bavíme sa teraz už o nejakých príspevkoch, nejakých združeniach. Pre mňa je skôr zaražajúce, čo tu odznelo, tie sumy ohľadom toho, že doplácame na ten komunálny odpad. Každoročne to nejak narastá s tým, že ak si dobre pamätám, teraz je suma nejakých 17 tisíc. Ale stále tam máme tam problém. Stále ho tam máme, stále s tým. Ja len na margo toho, že v podstate tu si treba tiež uvedomiť, že s komunálnym odpadom sme v podstate v rozpočte pre občanov neriešili tento rok, čiže tie dane v podstate hore nepôjdu, ale ten Damoklov meč toho doplácania za to nám stále zostáva, ktorý s tým pôjdeme naspäť, teda pôjdeme do toho rozpočtu na ten rok 2020. Čiže aj toto tu hrozí, že aj tie úložky budú narastať určite a nepredpokladám, že ten rozdiel, ak sa podarí vykryť, bude dobré, ale ak to pôjde takto aj v budúcom roku, tak určite sa nevyhneme to zvyšovanie tým poplatkom. Chcem sa vrátiť k tomu. Zajtra máme naplánované ďalšie pracovné stretnutie a teda s projektovými manažermi, pretože my by sme chceli pokračovať v tom projekte, ktorý sme prvú časť absolvovali, čo sa týka nakladania s komunálnym odpadom a teda biologicky rozložiteľným odpadom, aby sme skutočne vylúčili, čo najviac vylúčili, zbytočné výdavky na uskladňovanie, pretože ide o to, že tento materiál sa dá oveľa lepšie pripraviť a oveľa lepšie s ním nakladať, pretože kapacity aj skládkovania sú nejakým spôsobom obmedzené a my by sme chceli v tom projekte ďalej, máme tu prvú etapu, dopracovali sme sa k nejakej technike, stále sa nevieme dohodnúť aj s našim prevádzkovateľom, ako nakladať s tým ďalej oveľa efektívnejšie. Dúfam, že sa k tomu dopracujeme, ale zajtra sedíme k téme projektu kompostáreň, to znamená, že aby som to dopovedal, že chceme využiť všetky nástroje, aby sme znížili nákladovosť na nakladanie s odpadmi a pokiaľ možno vyčerpáme tieto možnosti, tak bude možno na otázku dňa diskusia o poplatku za komunálny odpad, ale pokiaľ už nebudem vidieť, že my vieme nejakým spôsobom ako úrad zvládnuť nejaké nové spôsoby, ako eliminovať tieto zrastajúce výdavky, lebo treba povedať na rovinu, že tie úložky pôjdu z roka na rok hore a pokiaľ my to nebudeme vedieť dostať do recyklovania a iným spôsobom nakladať jednoducho nie na ten systém úložky, ten odpad,
tak si myslím, že potom by sme potom by toto mohlo byť jedno z posledných opatrení, nehľadiac na to, že aj tie iné opatrenia, ktoré by sme chceli postupne budúci rok predstavovať, čo sa týka tých takých čiernych prispievateľov do toho nášho komunálneho odpadu, že o nich nevieme a už tu bolo spomínané, že sú tu neevidovaní. Takže my máme nejaké riešenia, nebudem zbytočne hovoriť, zatiaľ pripravené, pracujeme na tom, my budeme musieť sa spoliehať na nejaké daňové nástroje, to znamená, že viete, poviem príklad, veď dnes sme mali taký prístup k daniam, k nehnuteľnostiam, že pomerne nízko sadzbou sa zdaňovali bytové jednotky, bytovej zástavbe. No čo sa stalo? Pretože tým, že je to nízko zdaniteľné, tak naďalej sa to vlastne, je to veľmi dobrý podnikateľský artikel, že jednoducho sa to prenajíma a funguje to buď ako slobodáreň, hej, a pritom on prenajme celý byt a on nemá žiadnu povinnosť, ale ten človek zaprvé nám uteká nejaký denný poplatok za takýto typ ubytovania, za druhé nám chýbajú alebo podielové dane. To sú dve možnosti. Takže tam sa ideme ešte s tým konkrétnejšie rozprávať, lebo toto boli aj otázky, ktoré som prediskutoval aj s novou pani prednostkou, aké riešenie by sme vedeli pripraviť, pretože už som to tu spomínal. Dva roky sa snažím dostať nejakým návrhom na riešenie, bez toho, že by do toho vstupovali nejaké legislatívne opatrenia. Bohužiaľ, niektoré tie opatrenia sú veľmi zlé a dokonca, viete, aj naše daňové obmedzenia sú také, že my nemôžeme mať dane rozdielne, my nemôžeme mať dane tzv. Diskriminačné, my nesmieme mať viac ako 20 násobok daň z nehnuteľnosti právnických osôb a na podnikanie iný druh nehnuteľnosti zdanený. To znamená, že ten násobok tam nemôže byť. A my teraz, keby sme chceli zdaniť tých, ktorí sú takí nepoctiví podnikatelia, že zodvihneme takú tú daň, no automaticky dvíhame aj tým ostatným. To znamená, že my stále, alebo keby sme chceli niekomu spraviť úľavu, stále nesmieme ten 20 násobok dosiahnuť. A to sú tie limity v legislatíve, že skutočne byť adresný k tomu, kto ten byt nevyužíva na ten účel, ktorý by sa mal a skutočne by slúžil aj s trvalým pobytom aj s tým podielom daň, je veľmi ťažké hlavne. Veľmi ťažké. Dobre, nech sa páči na komu? Pánovi Balkovi. Áno, ja už som to tak nejako naznačila, keď sme prerokovávali to VZB-nko o daň. Nemám vešteckú guľu, ale myslím si, že ak na budúci rok budeme tu takto sedieť, tak sa nevyhneme tomu, aby sme naozaj prehodnocovali poplatky za komunálny odpad. A prečo sme k tomu nepristúpili teraz, alebo jedný z dôvodov, prečo sme k tomu nepristúpili teraz, je aj ten, čo som už párkrát avizovala, že budúci rok je rokom, kedy sa naozaj chceme prioritne venovať systému odpadového hospodárstva. A zdôrazňujem slovo systému. Pretože ak nemáme jasne zadefinovaný tento systém, nevieme, čo najobjektívnejšie nastaviť poplatky. A práve pre tú objektivitu sme zvolili tento postup. Dnes už máme presne narátané, čo nám znamená zvýšená úložka, čo nám znamená zvýšené zneškodnenie odpadu a ďalšie poplatky, ktoré z titulu odpadov vznikajú v roku 2020. Nejakým spôsobom sa s tým budeme musieť vyrovnať. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán poslanec. Nedobre sa mi to hovorí, že proste to, čo som spomenul pred pár minútami, že asi to bude realita možno, že zvyšovaniu daní sa nevyhneme, ale má to aj ale. Ak budeme vedieť vyviesť menej odpadu na skládku a bude to drahšie skládkovanie, budeme tam, kde sme. A tu by som sa obrátil na pána riaditeľa mestského podniku služieb a poprosil by som ho, fakt by som ho poprosil. Keby mohol v súlade s televíziou, je to verejnoprávna inštitúcia pre mesto, že proste akože vysiela niečo a on môže v tom niečo urobiť. Poviem taký príklad. Deti v základnej škole, v 4. ročníku, kde mi chodí dcéra, sa bavili medzi sebou, ako recyklujú odpad. Moja dcéra povedala, že 5 fľaša sa vyhadzuje do nádoby zbernej tak, že sa pošlape, zavrie, aby sa vzduch niekde vypratal preč, aby sa tých fľaš tam upratalo niekoľko. Lenže keď chodím vám po sídlisku, po tých zberných nádobách,
fľaše v normálnom stave hodené, za chvíľku to máte plné, nevynesené, tí ľudia potom hromžia jednoducho plný kôš, ideme, dáme do komunálu. Proste nejakú tú osvetu aj s tou televíziou robiť, akým spôsobom vieme aj tých ľudí príjmeť k tomu, že tých 10 minút si nájsť a z krabice, že mám plnú odpadu, spravím polovicu, lebo to pošlapem, skrútim, proste niečo urobím, zminimalizujem to nejakým spôsobom a potom to hodím do tej zbernej nádoby a tí ľudia aj na tom sídlisku, a to môžu poslanci povedať, ktorí sú zo sídliska priamo, že jednoducho ľudia hromžia a veľa rázy, plné koše, nevynesené proste a už niekedy reflektujú na to tým spôsobom, hodím to do toho komunálu, kašlem na to, lebo však ja nebudem to brať domov a o dva dní to vynášať, keď náhodou zistím, že kôš je prázdny. Proste akože trošku osvetu by som poprosil od vás aj cez televíziu, akým spôsobom. Ďakujem. Ak by som mohla... Nech sa páči, pani vedúca. Vo pláne máme robiť osvetu kultúrnym alebo kultúrno-zábavno-aktívnymi formami od učenia sa environmentálnej výchove pre najmenších až po nejakú tú strednovekovú kategóriu aj pre samotné rodiny a dospelých. To budú aktivity, na ktoré už teraz píšeme, alebo teda sme v komunikácii s projektovým manažerom a píšeme nejaké granty, aby sme dostali financie. Takže v pláne kultúrnych aktivít mám takýto bod, ktorý sa rozbieha a chcem do neho zapojiť či už životné prostredie alebo vzdelávanie. Takže ďakujem, že to vnímate rovnako a z mojej strany vás chcem teda bezpečiť, že tie kroky sme už začali. Ja to beriem, že z kultúry áno, ale hlavný, ktorý by mal k tomu prispieť, je riaditeľ mestského podniku služieb, lebo jeho sa týka zvoz odpadu, jeho sa týkajú tie plné koše. Prosím, akože... Prosím vás, skúste, pretože povedzme si, čo je povinnosť podnikateľského subjektu a čo je povinnosť nejakej osvety a nejakých kultúrnych opatrení a výchovy a prácou z mládeže, tak ako nemýlme si, že by to mal robiť nejaký podnikateľský subjekt. Podnikateľský subjekt by sa mal o to starať, aby tam bol dostatok a včas vysypané tie nádoby a jednoducho, aby tam nechodili mne rôzne fotografie, ako to vyzerá. Takže to je o tom, pán kolega, že čo patrí pani kolegyni a čo patrí pánovi kolegovi, tak to netreba miešať jablka s hruškami, ale pani kolegyne, ďakujem pekne, skutočne ste povedala jednu vec, čo ste len doplnila pani prednostku, ktorá povedala, že chceme to riešiť systémové a do toho patrí aj nejaká výchova a prevencia. Takže ďakujem pekne, že ste doplnila. Pán kolega, nech sa páči. Pán primátor, nehrajme sa na slovíčka, kto môže tomu urobiť. Každý z nás môže urobiť niečo v tom, aby to tak bolo. Či riaditeľ, či my poslanci, či vy, proste hocikto. Hocikto, a to sa netvárme, že nás sa to netýka. Týka sa to všetkých. Včetne pána riaditeľa, včetne kultúry, včetne mňa, včetne teba. No. Ja hovorím, že aby robil ten, čo zo zákona má to robiť. Nerobme všetci všetko a nikto nič, pán kolega. Môže niečo urobiť, môže. Ja hovorím, okay. Že každý, aby si plnil najprv to, čo má, až si pán kolega z mestského podniku zabezpečí, že tie vychované detičky od pani vedúce budú mať deda ten separant. No tak to je základ. Takže nie, že sa to každý nás týka. V prvom rade, každý si máme plniť to, čo nám zákon ukladá. A potom môžeme všetko ostatné nad rámec. Ale my nemáme základné povinnosti v mojom prípade vyplnené a preto ja hovorím, že tam by mal on smerovať svoju zodpovednosť a s tým pádom súhlasím s touto vašou pripomienkou. Tak pán riaditeľ, vstúpte si do svedomia a skúste tie koše častejšie. Pán kolega, poďme, dúfam, že pán riaditeľ si je vedomý, čo z neho vyplýva, alebo čo z tohto vyplýva za povinnosť. A prosím vás, sme pri návrhu rozpočtu, začali sme zo svetov a neskončíme pri stave techniky na mestskom podniku. Prosím vás, vrázme sa k tomu. Boli tu nejaké pripomienky? Áno, sú akceptovateľné. Vieme, že kto by mal čo robiť. Zaznelo to tu, dúfam, že pochopeniu a všetkých účastníkov tohto podujatia, ako je rokovanie dnešného zastupiteľstva. Prosím vás, sme v návrhu na rozpočet budúceho roku. Dobre, nech sa páči, pokračujeme v rozprave. Jednotlivým častiam ešte. Tak, pani prednostka, nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, ja si teda dovolím v tejto chvíli povedať to, čo si myslím a tak, ako to cítim. Určite všetci chápeme, že toto je jeden zo základných dokumentov
materiál, čo sa týka rozpočtu roku 2020. Dovolte mi, aby som v tejto chvíli naozaj poďakovala všetkým, ktorí sa na tom podielali, pretože vzniklo to ako kolektívny materiál tak zamestnancov mesta, ako aj štatutárov rozpočtových organizácií zriadených mestom a mestské organizácie. Ja som veľmi rada, že sme ten rozpočet zostavili tak, že sme ho mohli dnes predložiť na rokovanie zastupiteľstva a z pozície prednostu Mestského úradu si naozaj stojím za každým jedným číslom, ktoré v tom rozpočte je tak v príjmovej, ako aj vo výdavkovej časti. Okrem toho, že sme teda upravili z tej 6-miestnej na 3-miestnú klasifikáciu, čo bude jednoduchšie pre samotnú prácu a samozrejme pri predkladaní plnenia rozpočtu v takých intervaloch, ako si zvolíte, dokonca sme schopní predkladať to plnenie materiálov aj v kvartáloch, aj po kvartálnom plnení, pokiaľ tento záujem bude, tak všetky tie informácie dostanete. My sme pristúpili jednak k prehodnoteniu programov, k cieľom jednotlivých programov, k jasne nastaveným merateľným ukazovateľom a k nastavení zodpovednosti jednotlivých správcov rozpočtových kapitol za plnenie každej jednej položky tohto rozpočtu. Tomu sa naozaj veľmi teším, pretože nebude celé plnenie rozpočtu a odsúhlasovanie každej jednej položky len na odbore ekonomickom. Samozrejme, oni sú tí, ktorí sú garantom toho všetkého, ale každý jeden správca kapitoly dnes vie, čo má v príjmovej časti, čo má vo výdavkovej časti a je zodpovedný za to preplnenie. Ďakujem veľmi pekne za tento prístup. Ďakujem. Pani Prezeska, nech sa páči, ešte sme stále v bode rozpráva k rozpočtu na rok 2020. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi teda kolegyne, kolegovia, všetkým poďakovať za to, ktorí ste ako pani Prezeska, či už predchádzal som období pri príprave rozpočtu vstupovali s pripomienkami, návrhmi, ale aj dnešnom rokovaní, tak aby sme mohli teda ukončiť túto rozpravu a dať hlasovať o návrhu rozpočtu tak, ako vám bol predložený v materiáloch. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet mesta tak, ako vám bol predložený. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, som veľmi rád, že sme sa posunuli do bodu číslo 10 a tento bod číslo 10 je informácia o výsledku Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky v našom meste, pretože tak, ako nám to ukladá legislatíva, túto informáciu vám predkladám ja. Tento materiál bol pripravený pani Žiekou Svodovou, ktorá pripravovala všetky podklady aj pre kontrolné orgány a predmetom tejto kontroly boli zistené, teda sa zaoberal vyplývajúcimi a vykonávajúcimi predpismi, ktoré vyplývajú zo zákona na ochranu osobných údajov pre mesta a obce. To znamená, že všetky povinnosti, aké máme, legislatívna norma, ktorý sa s ňou stretávate, je veľmi zložitá, veľmi komplikovaná a veľmi, veľmi náročne aplikovateľná v podmienkach orgánov verejnej správy, pretože my skutočne pracujeme s obrovskou sumou a prevažne pracujeme s osobnými dátami v samospráve, takže všetky tie oblasti, ktoré my teda aj vykonávame v prospektíve obyvateľov, musia byť v súlade s platnou legislatívou a aj teda s legislatívou Európskej únie. Musím povedať, že pri týchto, máte to tam celé, nebudem to spomínať, bola to tam harmonizácia vnútroštátneho práva, finančné prostriedky vyčlenené a zabezpečenie osobných údajov občanov v databáze. Musím povedať, že sme relatívne dopadli dobre, pretože
To, čo tam máte, tak počas výkonu bolo zistené to, že malo pre oblasť ochrany osobných určenú zodpovednú osobu. Všetky veci, ktoré sme tam mali, bohužiaľ musím povedať jednu vec, že stalo sa to, dnes už to vieme, že malinký detail nám chýbal k tomu, aby sme mali splnené všetky tie veci, čo si možno mnohí skutočne nedokážete ani predstaviť, možno len pani inžinierka Slobodová a ja, keď som to všetko podpísal, čo chceli. Ale bolo to posledne vplyv prevádzkovania kamerového systému na ochranu osobných údajov. Kde už v minulosti platili nejaké normy, kde za akého, kto môže prevádzkovať, ako to musí byť evidované, kto je oprávnený. No, toto jediné, ale musím teraz aj priznať to, že vplyvom nejakých personálnych zmien na pozícii prednostu sa stalo to, že tento materiál sme mali, akorát sme ho nemali v takej administratívnej podobe, oficiálne vo forme nariadenia alebo smernice, uvedený do života, pretože sme ho mali založený v pracovných materiáloch, ale zistili sme to až teda, keď bola kontrola vykonaná. Takže tie úlohy a opatrenie, ktoré sme mali tam uložené, že musíme odstrániť, takže my vlastne nemáme čo odstrániť, ale musíme uviesť do života to, čo sme mali v pracovnej verzii. Ale skutočne sa to tým, že bývalá pani predchodkyňa už mala tento materiál pripravený v pracovnej verzii, bol celý len pripravený na to skutočne finálne spracovanie. Takže toto sa nám stalo, ten materiál sme našli, ale bohužiaľ už bolo po prerokovaní protokolu. Takže tieto podmienky splníme. Neviem si to dobre predstaviť, pretože pri predstavovaní kontrolnej komisie zameranie, aký má význam, tak skutočne bolo deklarované kontrolným orgánom, že potrebujú zhromaždiť údaje o tom, ako sa dokáže samospráva s takto náročnými právnymi normami vysporiadať a s tými povinnosťami, ktoré vyplývajú pre samosprávu, pretože oni dokonca tvrdili, že toto nie je zvládnutelné bežnými menšími obcami, tak teda išli aj na tie menšie mestečka, či to zvládame, tak pri prerokovaní protokolu mi povedal, že teda patrí poďakovanie všetkým tým zamestnancom, ktorí toto majú na starosti a majú to pracovať náplni, pretože sme s touto jednou malinkou chybičkou krásy obstali veľmi dobre, takže výsledok je taký, že pokiaľ teda im doložíme, a neviem, či sme im to už aj nedoložili, takže máme vlastne zistené konštatovania aj bez problémov odstraniteľné. Takže toto je moja povinnosť zo zákona, takže ja jednoducho som povinný a doklad o tom, že bol prerokovaný, musím aj doložiť kontrolnému orgánu, pretože takto hovorí zákon. Takže nech sa páči, ja otváram ešte k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči kolegyne. Pokiaľ nikto nič nemá, dovolte mi, aby som ukončil k tomuto bodu rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila takto zmeny prijať aj na svojom rokovaní mestská rada, aby dnes zastupiteľstvo schválilo. Takže poprosím, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, dostali sme sa do bodu číslo 11. Možno? Stačíš? Tým sme sa dostali do bodu číslo 11 a bod číslo 11 sú interpelácie poslancov. Kolegyne, kolegovia, otváram bod číslo 11, nech sa páči. Pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel opýtať, ja budem takú informáciu získať. Včera sme niektorí poslanci obdržali mailovou komunikáciou správu, alebo teda žiadosť, ktorú nám preposlal pán Ivan Kabina, v súvislosti s tým, že teda nás žiada, aby sa niečo robilo z jeho žiadosťou, ktorú údajne poslal 8.8.2019 na mestský úrad a vyčíta, že táto žiadosť nebola predložená komisii ani výstavby, ani životného prostredia, takže ja by som chcel nejakú informáciu hľadom toho, že prečo to tak nebolo a v akom je to stave. Ďakujem. Odpovede, nech sa páči.
Áno. Je pravda, že 8.8.2019 sme zavidovali žiadosť pána Kabinu. Je to žiadosť o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Asi veľmi dobre viete, že sa jedná teda o stavbu, ktorá je umiestnená na začiatku Revírskeho podzámčia v katastrálnom území Bzenica. Dodatočné stavebné povolenie na túto stavbu bolo vydané obecným úradom Bzenica ako príslušným stavebným úradom v roku 2018, myslím niekde v auguste, a v marci tohto roku prokuratúra zrušila toto dodatočné stavebné povolenie a zrušila aj dodatočné kolaudačné rozhodnutie. Keďže my sme nemali informáciu pri podaní tejto žiadosti, ako ďalej nakladá stavebný úrad s stavbou ako takou, to znamená, v akom procese je posúdenie, či je možná dodatočná legalizácia, alebo či tá dodatočná legalizácia možná nie je, keďže prokuratúra to už raz zrušila, tak sme požiadali obecný úrad Bzenica o informácie, akom je teda toto procese. Pretože zdá sa nám zriaďovať vecné bremeno alebo obmedzovať naše vlastníctvo pozemkov vecným bremenom na stavbu, o ktorej nebolo ešte rozhodnuté, či je možné ju dodatočne legalizovať alebo nie, nie je správny postup. Pričom žiadosť o zriadenie vecného bremena nie je správnym konaním, čiže nepodlieha 30-dňovej lehote. A kým my ako mesto nemáme vydokladované všetky tieto náležitosti, ktoré vstupujú do procesu rozhodovania a nevieme vám v dostatočnej škále poznania predložiť tento materiál na rokovanie, máme za to, že ho na rokovanie predkladať nemôžeme. Neviem, či som bola dostatočne zrozumiteľná. Ďakujem. Je to, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja len chcem potom teda nejak nevyplynula ďalšia otázka na Margo tohto. Čiže v súčasnosti, keď on to nejakým spôsobom ďalej prevádzkuje, alebo je to realita. Porušuje zákon. Je to vlastne ako čierna kvázi stavba, má to taký charakter a bez toho, alebo by tam nemal tú svoju činnosť vykonávať. Tak. Táto stavba de jure neexistuje. Tým, že bola nezákonne povolená, tým, že bola nezákonne kolaudovaná, jednoducho tieto obidve správne konania boli ukončené tým, že ten stavebný úrad, ktorý ich vydal, ich musel aj zrušiť, pretože celý nález prokuratúry bol v takom rozsahu, že jednoducho nič iné tomu úradu nezostalo. A dnes to vyzerá tak, že ten úrad sa nevie s tým ani vysporiadať. Je to tak, pán kolega, ako si povedal, je to stavba, ktorá funguje na očiach všetkých dva roky, ktorá nebola legitímne povolená ani skolaudovaná, de jure teda neexistuje a toto je možné v tejto republike, takže bohužiaľ to, čo mnohokrát vidíme v médiách, máme to tu pod nosom, že niektorí ľudia si môžu dovoliť úplne všetko a nemusia nič. A najhoršie na tom, že ja mám informáciu o tej elektronickej žiadosti na vás, kolegyne, kolegovia, ale až po mne niekto hovorí, že si robím, čo chcem, tak skutočne to už hraničí, pretože tento pán v minulosti na mňa dal trestné oznámenie za ohováranie, za to, že som zverejnil televízii Markíza nejaké informácie a svoj názor. Takže mňa, keď sa pýta televízia Markíza, tak som jej povedal svoj názor a za to dal na mňa podnet za ohováranie. Ja som povedal len svoj názor a pravdu. Dnes po dvoch rokoch mi dala za pravdu aj prokuratúra, aj obec a tento pán v tej vašej elektronickej pošte sa nakoniec odvoláva na to, že pokiaľ mu nebude vyhovené, že bude sa domáhať svojich práv prokurátorom. Takže ja mu to vrele doporučujem, pretože má určite bohaté skúsenosti s tým, pretože tie protesty, keby ste videli, to sú skutočne takéto bichle a ja neviem, či vôbec je to ešte možné, keď vidíme, že čo sa možno deje s tými orgánmi verejnej moci, ako dokážu toto jednoducho vnímať, nič proti tomu nerobiť
A pretože mne to pripadalo, že som asi jediný, ktorý možno povedal, že áno, prosím vás, my to chceme, ale podľa zákona. Pretože tento pán žiadateľ ešte predtým, ako tú stavbu začal stavať, už mal odpoveď zo stavebného úradu v Banskej Bystrici, že túto stavbu je možné postaviť vzhľadom na to, že územný plán tam nerieši obce túto lokalitu len územným konaním, ktorého účastníkom musí byť aj mesto Žarnovica, pretože deklaruje napojenie tých sietí, ktoré dneska chce a má ich tam, ktoré chce zlegalizovať. Takže nikomu nevadí, že tam je nejaká prípojka na stavbu, kde je tam nejaký odber, ani stredoslovenskej energetike, pretože stredoslovenská energetika, si zoberte, čo všetko musíme my doložiť, aby sme splnili nejaké kritériá, aby sme sa dostali niekde na odberné miesto, pretože dnes som sa stretol s tým, že už odmieta kvôli kapacitám niekoho pripojiť, a niekde nemusí byť ani legitímna prípojka na nejakú stavbu, ktorá je legálna, teda je ilegálna a dneska toto všetko funguje. Tak čo si potom normálny človek o tom má myslieť, ja skutočne neviem. Takže chcem len to povedať, že veľmi rád znovu budem možno na túto tému v kontakte aj s okresným prokurátorom a dúfam, že už sa nájde niekto v tejto republike a nejaký orgán verejnej moci, ktorý toto nebude tolerovať. A osobne mňa mrzí, že ten stavebný úrad je to vlastne rovnaký orgán verejnej moci a samosprávy, ktorý tak hrubo dokáže a protizákonne konať vo veciach, ktoré si myslím, že by sme mali všetci rovnako tolerovať. Veď my dnes sme v určitom spore, že sa nám zasiahlo nepovolenými stavbami, včetne asfaltovej cesty, včetne parkovisk, aj do majetku mesta, hej, veď to už je obmedzovanie majetku mesta, hrubým zásahom tam sa napojil bez súhlasu, veď tá stavba je majetko mesta a toto nikomu nevadí a ten pán hovorí o tom, že ja si dovolujem všetko, tak ako nech len to meno tam vymení, pretože on si myslí, že si mohol dovoliť všetko. A to si mysleli aj tí ľudia, ktorí dneska sú vyšetrovaní a je to dosť medializované. Dúfam, že už skončí ten čas, že si všetci budú môcť dovoliť všetko, alebo ktokoľvek. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec. Opýtam sa v dobrej viere, keď to bolo akože stopnuté, že sa to rokovať nebude, no nedostalo sa to medzi poslancov, bolo aspoň dotyčnému pánovi to stanovisko tlmočené, že proste takto a takto to bude, kým sa bude v tom šetriť, alebo kým sa bude niečo riešiť, aby aj on nenamietal, že proste on niečo urobil a nedostal ani odpoveď, nedostal nič. A proste to sa neprejednalo. Pýtam sa, lebo ja o tom neviem, lebo ten materiál vidím prvý raz, čo som včera dostal. Za prvé, ale veď ten pán dobre vie, v akom je to správnom konaní. A za prvé, toto nie je správne konanie. My nie sme povinní mu dať súhlas. Nie je povinnosť, to neplatí zákon o správnom konaní. Ale tak či tak mu bolo dané na vedomie toto stanovisko a skutočne on si robí, čo chce v tejto republike a nemusí nič spraviť. A to hovorím s plnou vážnosťou, pretože toto je predmetom zdokumentovania aj tohto rokovania zastupiteľstva a hovorím veľmi, veľmi vážne a s plnou zodpovednosťou aj to, čo som povedal. Nech sa páči. Z toho dôvodu si to asi nemohol vidieť, lebo táto žiadosť jeho bola adresovaná mestu Žarnovica, mestskému úradu, nie poslancom. To znamená, že to vlastne oddelenie výstavby má tento spis a vlastne oddelenie správy majetku, takže to nemali materiál poslanci. Veď preto sa pýtam, či mesto poslalo. No nemuseli sme posielať, lebo to bolo tu, ale sme to vedomosť. Ja v tom hovorím, aby si mal informáciu. A veľmi dobre o tom vie. A neviem teda, ja som vtedy na ňo ja som nepodal žiadne trestné oznámenie, lebo som si myslel, že nebudem strácať čas, budem sa venovať zmysluplnejším veciam, ale myslím si, že asi k tomu to bude spieť, pretože momentálne, čo viem, tak samotná obec chce zmeniť územný plán, ale ten sa nedá zmeniť z niečoho, čo už tam neexistuje. Už tam nie je z ornej pôdy na zastávané územie, lebo už je to zastávané nelegálnou stavbou. A toto namieta aj prokuratúra, že nie je niečo možné dodatočne legalizovať, keď je to rozpore s územným plánom, takže najprv zmeníme územný plán. Až toto niekde fakt bude takýmto smerom napredovať, tak verte tomu, že ja sa obrátim priamo na generálnu prokuratúru, pretože ja si myslím, že to stanovisko prokurátorky okresnej, ktorá vydala obidva tie protesty a niekoľkokrát upozorňovala, vyzývala, lebo protest bol proti čiernej stavbe, miestna komunikácia, parkovisko a samotná stavba,
a niekoľkokrát upozorňovala na to, že aby vo veci konal a v termíne, ako zákon ukladá príslušný stavebný úrad, tak nekonal. Dokonca je tam možno aj zámerná nečinnosť. Nie že z nevedomosti, zámerná nečinnosť, pretože medzi tým sa to dostalo na list vlastníctva a s tým listom vlastníctva, pokiaľ bolo rozhodnuté, že stavba je zrušená, tak sa oficiálne operovalo. Dnes má ten problém a až chcete, zákon 211 funguje, tak sa pýtajte na katastrálnom odbore, diak nad Hronom, že či taká stavba tam nebola zapýtaná a na základe čoho a že či bola aj tá stavba už vymazaná. Pretože toto je skutočne pravda, ktorá sa dá overiť. A pokiaľ niekto liece po tejto republike s listom vlastníctva, kde má zapísanú stavbu, ktorá de jure neexistuje, no tak potom si môže robiť ďalšie nejaké aktivity s tým. A jednoducho toto beží ďalej, dokonca sa mi vidí, že sa to aj prevádzkuje, normálne sa tam podávajú nejaké... Toto je všetko možné, nikoho to nezaujíma, či tam existuje nejaké, niekto sa ukáže nejaké kolonačné rozhodnutie, ktoré už dávno je zrušené, keď príde nejaký kontrolný orgán, prosím vás, ukážte nám dotkať, tak to ukáže, dokáže ešte aj z vlastníctva. Ako je to možné v tejto republike? Nerozumiem tomu. A najviac ma mrzí, že sme rovnakí kolegovci a ja teraz vyzerám ako ten, presne ako vám ho popísal, ale tiež moja trpezlivosť má hranice a budem sa musieť možno s tým nejakým iným spôsobom vysporiadať. Dobre, to je na margo tohto. Nech sa páči, sme interpelácie poslancov, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Štefanček, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som chcel len pána riaditeľa mestského podniku služby poprosiť. Zachytil som teda za žiarnovickom mesačníku, že bolo nejaké krátke zhodnotenie alebo vyjadrenie k jesennému zberu komunálneho odpadu alebo veľkokapacitného. Takže bolo teda vyzbierané 4 o 4 tony menej, ja si správne pamätám, ale proste v nejakej tabuľkovej podobe aj teda nejaké to bolo predtým, nie som. Čo? No už úskoro ide o to, že proste v nejakej tabuľkovej podobe, že vlastne ako to vychádzalo aj tým opatrením, ktoré si prijal, že teda sa zbieralo len 3 dni, ako to malo vplyv na tie mzdy alebo na tie nejaké iné ukazovatele spojené s týmto zberom. Takže do nejakého budúceho zastupiteľstva, ak môžem poprosiť. Dobre. Ďakujem. To som sa chcel akorát dopýtať, že do aké doby. Dobre, takže do budúceho zastupiteľstva. Môžem povedať, už pán riaditeľ poslal nejaké tabulky, ale sme si ujasňovali čísla. Ujasňovali sme si jesenné, jarné, 2018-2019 rok, takže vlastne keď bude tá tabuľka konečná, aby nešli mailom nejaké informácie, ktoré sú zavádzajúce, tak. Ak môžem, ja len v podstate doplním, ale to absolútne číslo, keď zoberiem sumu za likvidáciu odpadu, uloženie, bola podstatne nižšia, lebo tam bol rozdiel markantný, by som povedal. Nechcem trieskať presne čísla, aby to... aby ma potom bola, kto nechytal za slovíčka. Čo sa týka sumy za služby, tá suma, myslím si, že tam bol rozdiel asi 1000 eur v neprospech, by som povedal, tohoto systému. Hej. Bolo to spôsobené v podstate jednak väčším obsahom techniky, ktorá musela ísť von. Boli tam v podstate tí ľudia, ktorí boli pri tých stanovišťach, ale zase hovorím, keď sa vrátim naspäť k tomu číslu celkovému, mám taký dojem, že tam bol rozdiel 100 tón na vyvezenom odpade. Čož by mohlo mať v podstate pozitívny vplyv práve na to, čo tu bolo už spomínané, hej, uloženie odpadu, ktoré sa navyšuje, zneškodnenie odpadu, takže asi toľko, ale môžem, buď... Dobre, to sa dohodneme. Pretože dobre to bolo povedané, že si ich ujasníme, lebo stále si to nevieme ujasniť. Jedna aj druhá strana, pretože ja napríklad... Áno, ja napríklad nejaké veci budem určite tam chcieť, aby mi bolo jasnejšie, pretože doteraz som celkom nebol o tom presvedčený aj o týchto záveroch, ktorých to bolo hovorené, pretože pokiaľ nebudeme v celom systéme a komplexe uvažovať o týchto riešeniach, tak možno prvotný výdaj alebo výdavok, keď to úplne nedotiahneme celé, sa nám bude možno javiť vyššie, ale v celom komplexe to možno bude lepšie riešenie. To je jedna vec. A druhá vec,
že je veľký rozdiel medzi úložkou a zneškodňovaným odpadom, takže treba si povedať, že ako ideme teda nakladať s tým odpadom. Ideme ho ukladať, ideme, ako som hovoril, že by sme išli od toho druhého projektu, že jednoducho ho nebudeme ukladať a tým pádom uvidíme, čo z toho vyjde. Len aj pán riaditeľ, keď hovoril, že aké množstva, no tiež si treba povedať, že kto váži také množstva, ktoré napríklad nie sú tam uložené, ale boli odvezené. Či máme na tú techniku, či máme ten údaj hodnoverný, alebo je to takým, by som povedal, odhadom. Takže veľa vecí tam treba si ujasniť. A potom ja dúfam, že toto bude predmetom aj možno nejaký otázok na dozornej rade. Neviem, kedy pani kolegyňa budeme zvažovať, sa zvažuje vôbec o termíne zatiaľ, nie, v decembri, áno? Dobre, takže určite to bude predmetom rokovania aj dozornej rady, takže pokiaľ skorej by si nemal tú informáciu, ako bude rokovanie zastupiteľstva, tak minimálne do rokovania zastupiteľstva a pokiaľ už bude mať tú informáciu z dozornej rady, tak uvidíme, čo bude skôr. Dobre, takže pokiaľ by bola neskôr dozorná rada, tak určite pán riaditeľ bude musieť ti doložiť do toho rokovania. Povedeme na mňa tu, kde poslancov. Myslím to vo všeobecnosti, tak, aby si. Lebo ty si mal tú interpeláciu. Dobre. Kolegyne, kolegovia, sme v interpelácii, nech sa páči. Pán poslanec. Ja chcem možno opýtať, že tým dotáciám, ale teraz k inej strane, že neviem, či sa rozposielajú tie maily, že treba vyúčtovať dotáciu do konca novembra, lebo také niečo bolo asi v minulosti. Nie? Nie, lenže ak by sa náhodou, mne sa zdá, že to možno... Skúste na kolegium, nech sa páči. Všetky dotácie, ktoré boli zatvorené, tak postupne prichádzajú vyúčtovania. Myslím, že tých 90% dotácií je vyúčtovaných. Čo sa týka nových žiadostí, tak asi 3 žiadosti sú nové na rok 2020 do dotácií. Ale tam ešte stále v zmysle VZN-ka je priestor. Každý objekt alebo občianske združenie, neziskovka vie v zmysle zmluvy, aké má povinnosti, nielen práva, ale aj povinnosti, čiže termíny aj vyúčtovania. Ďakujem pekne. Myslím si, že my budeme pravdepodobne musieť pripraviť aj zmenu tohto všeobecného záväzného nariadenia, pretože mnohí žiadatelia skutočne tie peniaze používajú na také, by som povedal, bežné výdavky a nie na skutočné projekty. Takže aby sa tieto dotácie neminuli nejakým skutočne účinkom, takže budeme o tomto hovoriť a pripravať nejaký materiál k tomu, pretože my sme jedni z mála, ktorí prispievame na bežný chod takýchto občianskych združení, čo už väčšina miest a všetkých takýchto verejných subjektov jednoducho neposkytuje, pretože stráca sa to účinkom, lebo toto nie je nárokovateľná čiastka a v prípade poklesu príjmov, tak budú sa krátiť všetky tie, ktoré nie sú povinné príjmy, teda povinné výdavky. To znamená, že dokonca aj auditori veľmi kritizujú to, že niekto poskytuje dotáciu a pritom má úverové zdroje, nevie pokryť zo vlastných príjmov, nevie pokryť svoje výdavky. Vlastne on vytvára tzv. Skrytý deficit verejných financií, že berie si úverové zdroje na originálne kompetencie a zo svojich peňazí na tie originálne kompetencie a zo svojich peňazí poskytuje dotácie. Takže mnohí auditori už k tomu dosť, by som povedal, exaktne pristupujú a hovoria pre Boha živého, veď vy porušujete zákon. Vy si požičiavate peniaze, aby ste ich dali niekomu čo zo zákona nemusíte. Vy si musíte najprv splniť svoje povinnosti so zákonom stanovených príjmov a až následne môžete vyčleniovať dotácie. Takže my sa budeme musieť celkovo zamyslieť nad novou formou toho všeobecného záväzného nariadenia, pretože už ich je jednoducho dostatok takých príkladov, kde je skutočne takíto žiadatelia majú podporené konkrétne projekty, konkrétne podujatie, kde jasne sú zadefinované tie peniaze, pretože viete, ja som sa v minulosti stretol s tým, že a prečo nám mesto neplatí elektriku? No ja neviem, koľkokrát sa budete kúpať, keď vy sa rozhodnete, že si spravíte zo sprch na štadióne vlastne súkromné kúpeľne, no tak potom to mesto sa ani nedoplatí. Preto je to o tom, že to VZN-ko by malo nepokrývať také výdavky, ktoré sú nejaké bežné spotreby, ale malo by skutočne
poskytovať peniaze na nejaké projekty, kde je úplne jasné cieľené použitie tých finančných prostriedkov aj odkontrolovateľné na základe toho, aký sa ten efekt dosiahne. Takže ja len na margo toho VZDN-ka, my budeme musieť niečo s tým robiť, lebo niektorí si skutočne takto predstavujú prezentácie a bohužiaľ mnohí aj takto neňajú. No. Je to nenajlepšie riešenie. Nech sa páči, sme ešte v interpeláciách. Pán kolega, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa chcel obrátiť teda poprosiť. Nám poslancom bolo zaslané nejaké stanovisko k dvojstránke, ktorá bola, skončila v schránkach. Asi myslím si, že väčšiny občanov mesta Žarnovice, ktorá teda má názov Arogancia moci a ignorancie občanov Žarnovice vedením mesta. Viem, že určitá komunikácia prebieha na nejakých sociálnych sieťach alebo možno iných nejakých ich prostriedkov komunikačných, ale nie všetci majú k tomu prístup a nie všetci si mohli vypočuť nejaké stanovisko aj druhej strany alebo niečo. Takže ja by som poprosil o to nejaké krátke zhodnotenie, aby si ľudia vedeli vytvoriť nejaký taký komplexnejší názor na to, že aby to nebolo len pohľad z jednej strany a zároveň aj potom nejaké vysvetliť alebo povedať, že či sa pripravujú nejaké riešenia, nejaké opatrenia v tomto smere a tak ďalej. Takže ďakujem. By som len chcela pre ilustráciu vlastne, preto som vám posielala kolega poslanci tú Facebookovú kvázi informáciu, keďže táto téma na sociálnych sieťach dosť rezonovala, tak ja som si teda dovolím, som si považovala za povinnosť a správne oboznámiť občanov s tým stanoviskom vybavenia petície z okresného hlavného Bystrica, kde vlastne som to zverejnila, boli nejaké komentáre konkrétne na moju funkciu, tak som potom vlastne urobila celý teda zhrnutie, ktoré som tiež zverejnila a mala som to nachystané, vlastne, že vám to pošlem a posielala som to vlastne v nedeľu, kde už niektorí mali v stránkach tieto veci, takže aby ste mali taký rešer urobený z tejto strany, ale vlastne určite primátor sa vyjadrí k tomu. Nech sa páči, ja potom postupne by som, nech sa páči, pán kolega. Môžem? Áno. Tej veci, toto ište mi došlo do schránky, ja som dokonca toho človeka videl, keď on tam doniesol, ale išiel ďalej ulicou, tak som ho zastavil cestou naspäť a pýtal som sa, že čo to má byť. A on mi povedal, že pán poslanec, naplul by som ti do ksichtu, lebo 1300 ľudí ignoruješ ako poslanec mestského zastupiteľstva a zrejme všetci, jak tam sedíte. A mňa sa to akože dotklo a hovorím, reku, o čo sa jedná. Tak sme začali chvíľku debatovať a vlastne to, čo som si následne prečítal hlavami nad tým, jednoducho zastala, nebral mi mozog, ale nevadí. Dal by som jeden taký návrh, keďže bolo tu povedané, že za 13 rokov som veľa návrhov nedával zmysluplných. Keby mesto za účasti poslancov, za účasti toho pána, ktorý to prevádzkuje, toho majiteľa, ktorý tu ide vytvoriť pracovné miesta pre ľudí, podotýkam pre ľudí, pre nás všetkých, a za účasti tohto združenia, a či by sme mohli vyvolať nejaké stretnutie, buď by tam bola potom hygiena, životné prostredie, alebo neviem kto, nech by tú prevádzku pustil na plné kotle. A raz a navždy by sme si povedali, či je to škodlivé, či to škodlivé nie je, či sme blbci, alebo nie sme blbci, či si to tu necháme, lebo ja tu vychovávam tiež deti v tomto meste a nechcem ich vychovávať v špinavom prostredí. Ale ak sa tu niekto bude ohradzovať s nejakým len prachovými časticami a na druhej strane, keď tam boli aj reportéri z STVčky, niekto povie, že ten prach môže byť z cesty, ten prach môže byť z tej prevádzky, ten prach môže byť spoza kopca z Ilichmanu, z Neumannu alebo z Tubexu, lebo to sa šíri do ovzdušia a padá to niekde. Tak ja neviem, že či je dôsledné obviniť jedného človeka bez niečoho, lebo mne to už tak pripadá, že niekto tu rozohráva nejaké hry a ten pán jeden, jak som sa minule vyjadril, robil voľakedy možno námestníka v tej preglejke, potom v ďalšej firme robil nejakého obchodného zástupcu a ten tretí zamestnávateľ, keď mu nechcel dať pracovné miesto, lebo sa prišiel on prosiť, tak zrazu je podpísaný pod petíciami, pod tým, aby sme ho zlikvidovali, toho potenciálneho investora, proste aby sme urobili všetko zlé, čo môžeme na neho. A neviem, akože nelúbi sa mi to už. Už to je taká hra proste. 1300 ľudí, niekto sa tu bude oháňať, čo je jedna tretina volickej základni Žarnovice, že jednoducho naplujem ti do ksichtu, lebo si 1300 ľudí zradil.
ako poslanec mestského zastupiteľstva. Akože je to celé zle. Tak hovorím, navrhujem nejakú vyvolané stretnutie, kde si všetci asi sadneme, budeme sa pozerať na tú prevádzku, niekto to tam bude merať a potom si povieme, že ako to vlastne je. Ďakujem. Upozorím na to, že prosím vás, interpelácie sú asi v takej podobe, ako predniesol pán kolega Štefanča. To znamená, že konkrétna otázka na nejakú problematiku, lebo toto už patrí možno do bodu rôzne a to bude ten bod druhý. Dobre, môžeme takéto stretnutie zorganizovať? To nie je zase interpelácia. Dajme to do bodu rôzne, kde Dobre. Sa dá navrhnúť nejaké riešenie, ale interpelácia je Dobre. Otázka jasná a čaká sa na to odpoveď buď priamo alebo písomne. Nech sa páči, sme v interpeláciách, takže skúsme rešpektovať to, čo sme si kedysi schválili, teda vy ste si schválili. Nech sa páči. Je to rôzne. Nech sa páči, pán. Chcem sa spýtať k tomuto. Sú tam vykonané nejaké merania relevantné v poslednej doby? Niečím disponujeme takýmto niečím? Odpoviem. Nech sa páči, sme ešte, pokiaľ sa to netýka tohto, čo si myslím, že je skutočne aroganciou alebo niečo iného, nie moci, ale možno... Už to zlobí, alebo ja neviem čo. Dobre, nech sa páči. Ešte sme v interpelácii. Pokiaľ sa to netýka energetického zdroja. Takže, v stručnosti odpoviem asi tak, že mňa sa to veľmi dotklo, pretože je to o tom, že o mnohých veciach, samozrejme, že aj vy ste rozhodovali, keď sa schvaľovali nejaké veci, zámery, stanoviská a podobne, zamestnanci, no, samozrejme, že teraz to dospelo asi do takého štádia, že som tu teda hlavným páchateľom toho všetko asi ja a ten pán, ktorý tu spomínaný, ale odpoviem. Takže chcem povedať, za prvé, že je to rad za radu minimálne účelové zavádzanie, ak nie vyložené klamstvo. A to hovorím si s plnou vedomosťou, že toto je snímané, toto je registrované, že toto je kedykoľvek prístupné aj teda naďalej šírené miestnou televíziou. To znamená, až niekto si myslí, že som sa ho dotkol a urazil, áno, za šírenie nepravdy by som mal niesť zodpovednosť, ale veľmi rád by som sa pri tej konfrontácii možno zúčastnil. Pretože musím to povedať jedno za druhým, že na tomto stretnutí u mňa, kde teda keby som ignoroval týchto ľudí, tak ja som ich neignoroval. Ja som ich jednoducho pozval k sebe na nejaký termín, kde mi predniesli svoje stanoviska. Oni stále hovoria o zistených skutočnostiach. To sú ich zistené nejaké názory na nejaké veci. Zistené skutočnosti môže potvrdiť len ten, kto je oprávnený potvrdiť tú skutočnosť. A stále to tvrdí, že demokracia je nie len právo vysloviť a sloboda prejavu, ale za ten prejav, ktorý teda využijem z tých demokratických slobôd, nesiem aj zodpovednosť, pokiaľ je to nepravda. A toto si nikto neuvedomuje. Prosím vás, toto sú presne tie spôsoby, keď všetky vymožiteľnosti a vymoženosti demokracie sú hrubým spôsobom znásilňované, že vyberiem si len to, že mám právo prejavu slobodného, ale bez akejkoľvek zodpovednosti, či je to pravda alebo nie. A toto mňa veľmi mrzí a bohužiaľ sa to často deje pod rôznymi takými občianskými združeniami. Budem pokračovať. Takže žiadna arogancia. Bol som ochotný ich vypočuť a ja som jednoducho povedal, že pokiaľ budú disponovať údajmi, ktoré tu píšu, že teda budú oboznamovať so zistenými skutočnosťami, a to sú zase ich výklady niečoho, to nie sú skutočnosti, že jednoducho som ochotný vytvoriť ten priestor, lebo tí ľudia majú právo na informovanosť v tomto meste, ale zase nesmieme predsa dovoliť, aby sa nejaké dezinformácie šírili ešte aj v takom periodiku, kde je zriadovateľ mesto, kde má nejakú redakčnú radu. Prvá vec, to nie je žiadna arogancia. To znamená, že keby som bol arogantný, povedal, že s nimi o tom nebudem baviť, pokiaľ nedonesú relevantné rozhodnutie, ja som ich vypočul, trpezlivo som ich počúval a toto tu je slušne povedané nepravda. Keď sa vrátim k tej redakčnej rade,
Kto o čom tu rozpráva, nech si prečíta štatút mesta, to je ďalšia nepravda. Štatút mesta je tam jasne napísané, z koho sa skladá redakčná rada. A tu je nejakou odvolávkou, ako to bolo, že krytého za tzv. Redakčnú radu. Redakčná rada zodpovedá za vyváženosť obsahu, to znamená, až niekto vystúpi v niečom, tak priberaný priestor sa dá aj tej druhej strane. Veď predsa nemôže sa stať to, že si budeme niekto dopisovať a v každom čísle budeme čakať, kto na to odpovie. Tých ľudí to možno ani nebaví, ani nezaujíma. Ty si spravia svoj názor a ľudia nie sú hlúpi. Netreba ich podceňovať. A keď jednoducho toto redakčná rada odmietla, tak tu píšu, že nejaké pokračovanie bolo ešte aj následujúce. Veď ale to bolo o histórii preglejky, to nebolo o tom spore, tam bolo stanovisko k elektrárni a bolo stanovisko druhej strany. Ale to, čo bolo označené pokračovanie, tak to bol nadväznosť pokračovania drevárskeho priemyslu v preglejke. A to už bol len ten dovetok. Tak prečo niekto tu hovorí zase nepravdu a účelové závazky? A takto, kolegyne, kolegovia, môžem pokračovať riadok za riadkom. Takže, keď sa vrátim k tomu. Takže, vážení občania, noviny pre občanov a tak ďalej mali slúžiť potrebám týchto občanov. Áno, ale na to, aby dostávali pravdivé a relevantné informácie a nie šírenie niečoho, čo doteraz nie je ničím podložené. Pretože vrátim sa k tomu, čo je posledný výsledok, posledné teda petície. Takže, tak preto hovorím, že ktorých trápia, hej, ktorých je 1300, prosím vás, kolegovia, zo Žarnovice to neboli, to bolo možno cca 500, nechcem teraz hovoriť, lebo skutočne toto sa dá použiť. Ale viete, musím povedať aj jedným dýchom to, že aj laik, keby sme sa sporili o tej petícii, tak vie pochopiť, že keď je 5 mien z tej istej rodiny napísaný jedným perom, jedným rukopisom a ešte aj podpis je rovnaký. No tak ako nejdem spochybňovať, nie je to ani cieľom, ani poslaním. Keby tých ľudí bolo hneď 50 oprávnených a skutočných tam a majú pravdu, tak je povinnosťou nás sa zaoberať s tým. Ale nie, aby ja som bol osočovaný z toho, keď sa nestotožním s jeho názorom, ktorý ma ničím nepresvedčil, žiadnym relevantným podkladom, aby ja som bol obviňovaný z nejakej arogancie, pretože ja som si ich názor vypočul. A to, že s ním nesúhlasím, to predsa nie je arogancia. Ja som si ich vypočul a mám na to svoj názor. A musím pokračovať ďalej, že zarážajúce, že prevádzkovateľ elektrárne na biomasu dostal tie priestory. Priestor. A v jednom mesačníku. Zase nepravda. Preto hovorím, že tam bolo len pokračovanie drevárskej histórie. Takže zase nepravda. A riadok za riadkom. Musím povedať verejne, že z vyššie uvedených dôvodov sme nútení touto formou vyzvať primátora, teda mňa, hej, aby nám verejne odpovedal, a dá sa toto použiť aj za verejnú odpoveď, na nasledujúce otázky, prečo vedenie dlhodobo ignoruje názor veľkej časti občanov. Ešte tu ani neexistovalo toto občianske združenie, ktoré ma z toho obviňuje, a my sme už konali v správnom konaní, až si pamätáte, kolegyne, kolegovia, kde stavebníkovi za to, že bez povolenia zmeny stavby túto stavbu vykonávala, nemá na to súhlas stavebného úradu, potvrdí mi to pani inžinierka Gregorová. Takže nie je to môj výmysel a niečo nepravdivé, ako hovorím. Takže nikto neignoroval. Keď tam bol podnet, tak sme to riešili. Tento orgán, ktorý dopustil, alebo teda táto firma, ktorá sa dopustila toho priestupku, mala sankciu uloženú stavebným úradom 3000 eur, tak kto tu o akom prezentovaní, akých záujmov a koho záujmov hovorí. Ja si pamätám, keď pán inžinier, ktorý tu bol na zastupiteľstve, prišiel a hovoril, že on by rád tie peniaze radšej by dal na materskú škôlku. Ja som mu vtedy povedal, pán inžinier, každý robme to, čo nám zákon ukladá a čo máme robiť v tejto republike a budeme sa tu mať veľmi dobre. Ja sa budem starať o škôlku, vystávajte tak, ako máte. Toto som považoval stále za korektné vzťahy. Dneska som obvinený, pomaly ako neviem kto, ale budem pokračovať ďalej, kľudne. Takže dlhodobo odmieta riešiť. Neodmietam, nie je pravda. Keď bolo to podozrenie prvýkrát, ešte ani občianske združenie, my sme požiadali ministerstvo, že teda sú obavy občanov o zdravie, lebo som sa s tým stretával, veď určite aj vy sa s tým stretávate, ktorí možno ste tiež boli tu obvinení, že vo veci nekonáte. Tak som požiadal, keďže nemám relevantný doklad, tak som požiadal o tom, že majú obavy o svoje zdravie, že či sú to skutočne len tie merané hodnoty tam, a ja neviem čo všetko, keď už boli tie prvé aktivity aj toho pána, ktorý tu už bol spomenutý,
a vtedy to ešte nebolo občianske združenie. Ja som sám osobne oslovil ministra životného prostredia a ten proste spustil tú lavínu. Ja som dokonca navrhoval, že aby tam bolo stále monitorované tých emisí, hladinu tých emisí, aby bolo možné sa pripojiť kedykoľvek na to online a mať teda skutočné údaje o tom, ako to tam vyzerá. Tak bolo mi odpovedané, že toto nemôže nariadiť, lebo sa zjedná o len tzv. Stredný zdroj a pri veľkých zdrojoch to môže nariadiť. To znamená, že nikoho som neignoroval, veď to bolo niekoľko týchto konaní a keď som mal pocit aj to, že tí ľudia sa obracajú na mňa, že majú obavy, tak to, čo som mohol, to som spravil. Ja jednoducho nemám armádu, ani toto mesto, že tam príde, zavre prevádzkovateľa, zatvorí do basy a neviem čo, hneď ho aj po prípade obesí. Takže preto hovorím, že ako niekto môže, ja odmietam riešiť. Keď sme to posunuli aj petíciu tomu, kto je oprávnený to riešiť, až ja raz nie som sudca, ja predsa nemôžem niekoho odsúdiť. Takže až sme to postúpili tú petíciu, tú poslednú, ktorá bola, tomu, kto vydáva skutočne povolenie, tzv. Technicko-prevádzkové parametre, to je okresný úrad v sídle kraja, odbor starostlivosti o životné prostredie, a ten, keď dnes poslal výsledok, to znamená, keď si pošleme tento dátum, tak sa mi zdá, že 13. pokiaľ som presný, 13. pani vedúca, prišlo vyrozumenie, 13. 11. prišlo vyrozumenie od toho úradu, ktorý môže buď pozastaviť, alebo zastaviť, alebo obmedziť. 7. to prišlo elektronickou, 8. 11. a 13. to dávala na sociálnu sieť. Tak pardon, takže už 7. To znamená, že keď toto bolo písané 12. tak také isté vyrozumenie dostali oni, lebo zákon ukladá o petičnom práve, že musí orgán upovedomiť, ktorý je oprávnený o veci rozhodnúť, o výsledku petícii, to znamená, ako sa s ním naložil. Takže oni už mali túto vedomosť a cez to všetko toto napíšu. Tak potom je toto klamstvo, keď vedia, že už dostali od skutočne oprávnených inštitúcií odpoveď, ktorí to skutočne môžu povoliť a ktorí to aj povolujú aj zastavujú. Takže preto hovorím, že jednoducho, keď im niekto napíše, ktorý je zo zákona a musí niesť aj zodpovednosť za to svoje stanovisko, ktoré zaujal k tomu a oznámil ten výsledok, tak si musí byť vedomý aj svojich následkov, keby zaslal nepravdivú informáciu. Preto hovorím, že prečo stále niekto chce obviňovať mesto, prečo stále niekto chce... A môžem pokračovať riadok za riadkom, takže tieto tri si zhrňte, že je to skutočne nepravda na základe toho, čo som povedal. A môžeme pokračovať, že bola primátorom zverejnené stanovisko. Až niekto vytrhne z kontextu druhej elektrárne, vytrhne z kontextu a vôbec nezvýrazní to, že elektrárne, že bola teda, až by táto elektrárne, ktorá prevádzkuje sa a dodáva do verejnej siete, naďalej prevádzkovaná a bude druhá povolená, takže táto bude v rozpore s územným plánom. Takže teda ona je vlastne v rozpore už neviem koľko rokov s územným plánom, lebo stále dodáva do verejnej siete. Pretože tam postup je taký, že vždy takéto zariadenie sa dáva do užívania a prevádzkuje, postaví sa a potom postupne sa stávajú iné priemyselné nejaké výroby, ktoré jednoducho majú spotrebovať túto elektrickú energiu. Takto bola aj povolená. To znamená, že trvám na tom, že v prípade, keby druhá elektrárne mala byť postavená, ktorá by mala plniť toto poslanie tej prvej, tejto, ktorá je, tak v tom momente sa stáva táto v rozpore s platným územným plánom, pretože ten hovorí, že sú tam povolené všetky technické zariadenia, ktoré sú potrebné pre danú výrobu. To znamená, že ako náhle by bola postavená druhá účelové na to, na čo mala byť postavená prvá a bola aj povolená, tak táto by bola v rozpore, pretože dodáva do verejnej siete. Takže nikto nevysvetľuje, lebo formálna logika tu jednoducho nefunguje pri tomto, čo oni si tu vymysleli a oni absolútne nepochopili ani to stanovisko, ani obsah toho stanoviska. Takže v lepšom prípade je to zavádzanie a niečo vytrhnuté z kontextu, čo sa ma na to tu pýtajú. Takže pýtam sa ďalej. Či je skutočne toto, čo píšu, že si za tým stoja, lebo my sme skutočne v živote nepovolili a ja som sa nepodpísal, ako tu píšu, som sa podpísal pod stavebné povolenie vydané primátorom mesta, vydáva ho stavebný úrad, primátor mesta len v sídle
stavebného úradu ho podpisuje. Tak je to zo zákona. Stavebné povolenie na tepelnú elektrárne pre biomasu pre dodávku do verejnej siete. To stavebné povolenie bolo na dostavbu. Tu naďalej spíšu, že vlastne to povolenie bolo na stavbu, ktorá sa nazývala prístavba a nadstavba prípravy suroviny na tepelnú elektrárne na biomasu. To znamená, že ja som povoloval takéto povolenie, lebo kto je starý preglejkár, tak veľmi dobre vie, že to bola vykracovacia linka Steyr, ktorej prístavbou a nadstavbou sa stala táto stavba. Takže zákon a stavebný úrad túto formu, čo sa pýtajú v ďalšom riadku, prečo táto forma bola použitá, keď použijete len z pôvodného objektu, len inžinierské prípojky, inžinierské siete, tak už využívate existujúcu časť bývalej stavby a preto pristavujete, prestavujete a nadstavujete, lebo už tú časť stavby jednoducho využijete na tú novú stavbu. Takže toto sú skutočne ďalšie, keď poviem slušne, zavádzania, ale myslím si, že v mnohých prípadoch, čo som povedal, keď majú tú informáciu, tak sú to účelové nepravdy. Nepravdy a musím povedať, že takto by som mohol pokračovať so všetkým. Takže keď oni už vedia, komu ja slúžim, tak im všetkým odkazujem, tým pánom a dámam, ktorí možno sa pod tým podpísali, že ja v prvom rade musím rešpektovať zákon, lebo zákon 514 tu existuje a platí, že rozhodnutí verejnej moci, ktorým bolo spôsobená niekomu nejaká škoda, jednoducho musí niesť za to zodpovednosť ktokoľvek. A tie rozsudky na Slovensku sú. To znamená, že keby ja som sa podpísal niekomu, čo je buď v rozpore s zákonom, alebo spôsobuje škodu nesprávnym rozhodnutím, ten zákon to hovorí jasne, tak každý jeden činiteľ z orgánov verejnej moci si musí byť vedomý, že za to môže byť stíhaný. Takže ja si nemôžem dovoliť to, čo si môžu dovoliť oni. Napísať niečo takéto s plným priehrštím s nepravdami, ja musím byť vedomý, že až vydám nejaké stanovisko, tak nesiem zodpovednosť aj podľa toho zákona za to. Takže preto to hovorím takto verejne, až nebudú to považovať za dostatočné verejné ospravedlnenie, tak vám hovorím, že mám už skoncipovanú odpoveď na každú jednu nepravdu tú uvedenú, vyložené každú jednu nepravdu. A ja neviem, či tu sedí vôbec aj niečo okolo tohto, lebo poviem vám príklad, len označenie petičný výbor sa používa len pri petíciách. Sú aj zákony. Bude to občianske združenie a mal by sa tam nejaký spolumocniteľ potom podpísať, ale viete, niekto ide rozprávať o tom, že čo všetko sa tu porušuje a pritom skutočne toto si myslím, že je arogancia. A viete, skutočne aj možno tí ľudia, ktorí si pozerajú zastupiteľstva, minimálne si spravili obraz už prvýkrát, keď prišli a požiadali, že chcú vystúpiť. Ja som bol obvinený, že neviem, kto z úradu dal na vedomie pánovi Šestinovi. Mne to bolo úplne jedno, keď prišli oni, tak jednoducho ja považujem ako občiansku verejnosť aj ich, ale samozrejme, pokiaľ tu bol zástupca aj druhej strany, tak aby aj vy ste mali kompletnú informáciu, možno aj diváci Panorámy, aby si vypočuli stanoviska obi dvoch strán. Ale viete, čo je pre mňa znakom arogancie? Keď niekto niečo porozpráva všetko na toho druhého a keď ten by chcel na to zareagovať, tak jednoducho niekto odíde. A títo ľudia idú sa vyjadrovať takýmto spôsobom a hovoriť o tom, kto je arogantný ignorant. Tak ja jednoducho vám teraz hovorím, že budete to mať zaschránkované aj vy, takže zbytočne prosím vás, nehľadajme nejaké iné riešenia, lebo ten pán zase môže prísť predstaviť a potom zase povie, že zase bude chcieť prísť niekto iný niečo predstaviť. Skúsme vyrovnaným spôsobom informovať aj my sa k tomu postaviť, ako zareagovať na takéto niečo, lebo mňa osobne sa to dotklo a urazilo ma, že jednoducho aj vás spájajú do niečoho, že či vám na volačom záleží, ako vy tu nerobíte pre ľudí a neviem, čo kde robíte. Takže ja vždy, keď si myslím,
a aj to, že málo zmysluplných návrhov, hej, ja myslím návrhov uznesení, takže treba byť tiež konkrétny, pán kolega, ale súhlasím s tým, s mnohými vecami, s tými poznámkami, že každá strana by mala mať rovnaký priestor a chceme byť objektívni a skutočne byť nestranný pri nejakom rozhodovaní. A ja sa nemôžem pridať, vy môžete rozhodovať v rámci svojich kompetencií, ale ja, kde mám ja povinnosť zo zákona, ja sa nemôžem pridať na žiadnu stranu. Ja sa môžem pridať a môžem rozhodnúť len v súlade so zákonom, lebo inak by som nesol podľa zákona 514 za to zodpovednosť. Takže z mojej strany všetko, kolegyne, kolegovia. Ešte sme stále v interpeláciách, takže to bola aj interpelácia. Tebe, pán kolega, výstup je taký, že odpoveď na to dostanete zaschránkovanú. Teraz to bolo možno aj z nejakého dôvodu správa, prečo som sa tak rozhodol. A musím povedať aj to, že pokiaľ by niečo takéto pokračovalo, tak to, že sa šíria takéto nepravdy, tak jednoducho je to už otázka posudzovania nejakého prečinu alebo minimálne už kolízia s nejakou legislatívnou úpravou, ktorá mala by sa rešpektovať. Kolegyne, kolegovia, sme v interpelácii a pokiaľ sa to netýka elektrárne, prosím vás, nech sa páči. Ďakujem pekne, prejdeme do bodu rôzne, neviem, kto sa prvý, asi dáma, dobre, nech sa páči. Ja idem tak na takú príjemnejšiu oblasť. Ja som slúbila na mnoho zastupiteľstve, že budem informovať o odovzdávaní bytov v Žarnovickej hute a bytového domu pod Kalváriou, takže na také zhrnutie žiadosti bola poradná komisia, kde žiadosti na mestu, ktoré sme obdržali na byty 180, 4, s tým, že splnilo podmienku 93 žiadateľov, 10 bytov bolo v Žarnovickej hute a tam sme zaznamenali 30 žiadostí, to znamená, že vlastne 20 žiadateľov bolo neuspokojených a ostatných sme riešili tu v Žarnovici. 27 nájomných bytov, čo je pod Kalváriou, tak tam je 13 jednoizbových a 14 dvojizbových. V Žarnovickej hute už od 1.11. bývajú. V Žarnovici pod Kalváriou plánujeme teda od 1.12., že by sa mali nasťahovať. Pripravuje sa príprava zmluv a nejaké veci sa ešte dotiahujú, ktoré by mali byť dokončené tomu poslednému novembru. Len pre vašu informáciu, podľa toho, ako sú teda boli vybraní žiadatelia, tak všetkých ľudí v Žarnovickej hute, bytovom dome a v Žarnovici by malo byť 75 a z toho by malo byť 33 nových občanov mesta. Nie to možno poviem veľa, málo, ťažko povedať, ale zase je pravda, že sme stabilizovali možno tých, ktorí bývali u rodičov, deti, vnúčence a neodišli nám možno do Horných Hamrov, na Novú Baňu alebo do Župkova. Čo ma veľmi trošku mrzí a poviem svoj názor, že ma mrzí a samozrejme tí ostatní, ktorí neboli uspokojení, tí 55 zhruba žiadateľov, ich hrubé slovné útoky, osočovania a urážky, pretože si nedali vysvetliť, prečo teda komisia že vyberala z toho množstva 93 žiadostí, aby to bolo len 37, takže nemohol každý byť uspokojený. A samozrejme nemôžem za to ani ja, ani komisia, ktoré sa nachádzali vlastne aj v tej situácii, niektorí možno takí, ktorí boli nezodpovedným správaním, sa vlastne prišli o svoje bývanie, možno zobrali si úver, neplatili ten úver, založili nehnuteľnosť, alebo dokonca máme prípady, kde z nevedomosti alebo z rodičovskej lásky, alebo aj neviem, ako som to povedala, darovali svoju nehnuteľnosť svojim deťom, tí ich oklamali nejakým spôsobom a teraz chodia po podnájmoch a prosia o nájomný mestský byt. Alebo niektorí mali sme, ktorí si dobrali pôžičku a účelovo vyplatili nedoplatky voči mestu a tým spôsobom si mysleli, že už automaticky majú nárok na byt. Takže ako ho nezískali, možno že sú určite ďalšie dôvody, pre ktoré ho nezískali a nesplnili možno nejaké iné kritériá. Koľko k bytom a potom ešte takú jednu informáciu by som chcela dať, že včera sme mali na odbornej škole tu v Žarnovici prezentáciu stredných škôl
nášho žarnovického okresu. Tí, ktorí sú na sociálnych sieťach, tak vlastne určite videli túto informáciu, bolo to v miestnej televízii Panoráma, v miestnom rozhlase, kde vlastne mesto Žarnovica uspredalo takúto prezentáciu. Robili sme to na odbornej škole tu Žarnovici. Odprezentovali sa školy, ako je gymnázium Františka Švantnera v Novej Bani, potom sedná odborná škola obchodu služieb v Novej Bani, spojená škola pre telesne postihnutých, potom Hodruše, Hamrov škola, ktorá vlastne poznáme ju ako súkromná stredná umelecká škola, ale od 1.9. je pod názvom Súkromná škola umeleckého priemyslu. Potom vlastne boli pozvané základné školy, ktoré majú žiakov 8. a 9. ročníka, bolo to 11 základných škôl, prišlo asi 9 fyzicky s deťmi, s 8. a 9. Navštívilo tam cca 300 detí, ktorí teda vlastne si mohli vypočuť prezentáciu jednotlivých predstaviteľov zástupcov tých škôl, aby sa mohli správne rozhodnúť vlastne pre školu. Mestu išlo o to, aby tie deti ostávali v našom regióne, v našom okrese, aby sa podporili školy nášho okresu. Potom ešte na konci bola jedna zhodnotovacia taká porada s riaditeľmi týchto škôl, aj so základnými školami a so strednými školami, kde sme si možno povedali, čo sa nám páčilo, čo sa nám nepáčilo, čo by sme do budúceho roka možno mohli vylepšiť. Tak len takú informáciu pre vás, že aj takéto niečo sme v Žarnovici robili. Dobre, ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia, nech sa páči, pán poslanec Zubert. Ja sa vrátim ešte opäť k tej interpelácii rôznom. K tomu pánovi Šestinovi. Na samom začiatku poviem, že cez pána Žňavu, tohto podnikateľa som oslovil asi prvý ja, a prišiel si pozrieť Žarnovicu na môj popud. Mal v ceste vtedy Banovce nad Bebravou, Partizánske alebo Žarnovicu. Ja som dneska šťastný a môžem to povedať, že ten investor sa tu etabloval, že sa mu tu páči, že tu chce vytvoriť 500 pracovných miest a revitalizovať tú preglejku, tou drevárskou výrobou, ktorá tu bola kedy mala korene asi nejakých 100 rokov. Ešte nehľadiac na to, že máme tu aj štátne lesy hneď za plotom a proste kvôli drevnej hmote je to celkom fajn. Ale výsosne ma uráža od tých ľudí, ak niekto spomenie tých 1300 ľudí, že proste niekto ich to ignoruje, že niekomu chcú napluť do psichtu alebo tak, lebo ja hovorím, zákonným spôsobom to treba riešiť. A ak sa ten podnikateľ dopustí nejakej nekalosti, treba ho potrestať, ale nikto ho nemôže osočovať. Lebo ten človek tu zodvihne možno životnú úroveň Žarnovici, že tu bude 500 ľudí, že sa tu prisťahujú nejakí ľudia, že tu budú mať robotu, že možno aj tí bývalí preglejkári, že tam niekedy ešte pôjdu robiť, tí úplne, čo tam začínali možno 20-30 rokov a dneska sú v produktívnom veku. Takže vlastne ja som povedal jednu vec a idem to asi aj spraviť. Toto, čo som si prečítal a informácie, ktoré som dostal, chcem podať podnet na políciu za šírenie poplašnej správy, lebo je to kvázi trestný čin, alebo ja neviem niečo iné, ale nech to policajti šetria. A tiež podnet za ohováranie, lebo oni si nemôžu dovoliť ohovárať niekoho a niečo do úst brať to, čo nie je pravda. Ak to je pravda, nech si to potvrdia, nech to prekážu, nech to je v pohode. Potom by som povedal, teší ma tento investor, ak to bude všetko v poriadku, životné prostredie, vychovávam tu deti, žijem tu ja, žijeme tu všetci, budem mu gratulovať, aby sa mu darilo. Takisto poviem, že som rád, že aj firma Intech alebo predstavitelia tej firmy, že nám idú budovať pozanú, že tam vytvoria nové byty, že tam spravia obchodný dom. Tiež poviem, a môže sa so mnou sporiť, kto chce alebo kto nechce, v roku 2005, keď sme tu ešte nesedeli, tá firma bola tiež v tomto meste prvý raz, bola v kultúrnom dome na prezentácii tepelného hospodárstva a tiež držím palce tej firme, bodaj by to, čo si oni zaumienili po tepelnom hospodárstve, ktoré zrevitalizovali, že by aj tú pozanu do takého istého stavu dali. Akože budem veľmi rád. To je na margo firiem, ktoré sú tu v meste a držím im palce, aby sa im darilo. Ďalej by som chcel povedať, sme tu načrtli ten problém s odpadovým hospodárstvom a s mestským podnikom služieb a potešila ma jedna informácia, že nebezpečné odpady a toto, že sme mali o niekoľko desiatok, možno 100 tón menej, ale tu by som vyzdvihol prácu mestskej polície prvý rok, tento rok, pri zbere nebezpečného odpadu a týchto vecí. Vyzdvihol by som prácu mestskej polícii, ktorá tento rok
dosť pedantne dohliadala na to, že kto tam vyváža, čo tam vyváža, proste urobili veľmi, veľmi dobrú prácu. No ale teraz o to viacej som ich tam častejšie možno videl, možno cielenejšie to robili, možno iné veci troška boli tak opomenuté, ale tomuto sa venovali vo veľkej miere. A myslím, že výsledok to malo. Tak jak bola kedy, keď sme zriadovali mestskú políciu, že ten bordel z mesta, tí mestskí policajti troška vytlačili na okraj. Očistili kaviárne a reštauračné zariadenie, kde prevádzkovatelia podávali alkohol nezletilým alebo mladistvým, a kombinované hliadky so štátnou políciou tomu troška zabránili, lebo proste tí prevádzkovatelia boli postihovaní. Mestská polícia robí dobré veci možno cez školstvo, že dozoruje ráno nejaké tie prechody, to je tiež dobrá vec. Ale aby som sa vrátil k tomu, čím chcem povedať a apelovať na mesto, možno aj na nás poslancov, v decembri by som chcel dať návrh od občanov, a zhruba boli ich cca 200, som sa pýtal, čo by si na práci mestskej polícii vedeli predstaviť ináč a čo im na tej mestskej polícii chýba. V prvom rade mi bolo povedané, častokrát nevieme sa dovolať na mestskú políciu, spravte, aby tá polícia tu bola non-stop 24 hodín. Proste 80% ľudí bolo za to, aby sme to urobili. Urobiť to môžeme vtedy, keď tých mestských policajtov pribudne, možno budú o dvaja, o traja viacej, pán náčelník to vie povedať, vedia zabezpečiť aj non-stop prevádzku. Dám návrh v decembri, uvidím, ako sa k tomu postavíme, že či by sme to vedeli schváliť na základe žiadosti občanov z tých 80%, alebo by sme to nevedeli urobiť. Ďalšiu vec ešte, keď sme v tom rôznom, a možno aj ten investor spraví presne niečo iné, ako ja tu mám na papieri, a budem tomu rád, mám tu na papieri totižto za posledných 10 rokov sčítanie obyvateľstva a môžem povedať, že v roku 2009 podľa toho sčítania nás bolo 6274, v roku 2018 nás je 5879, čo je úbytok zhruba 400 obyvateľov Žarnovice, čo je nejakých 8% ľudí, to každý 11. človek buď sa stratil, zomrel alebo sa odsťahoval a už neprišiel ďalší sem. A možno tie byty, keď sa postavia, tá prevádzka tam bude fungovať, že tie pracovné miesta budú, možno sa to začne hýbať opačným smerom. Ale tu by som povedal jednu vec, že keď dobrá firma prosperuje, no čo tá dobrá firma robí? V prvom rade zvyšuje možno mzdy zamestnancom, robí sociálne opatrenia pre tých zamestnancov, že im dá niečo navyše, buď to v dovolenku navyše, alebo nejaké benefity. A ešte keď sa jej darí, v druhom rade prijíma nových zamestnancov, lebo tí, ktorí sú tam, jednoducho nestíhajú. Nestíhajú robiť, že sa tej firme darí. A tu chcem povedať jednu vec, a to je taká výtka na mesto. Tiež som počul slovo, mestu sa dobre darí. Postavili sme byty asi 160, ak sa nemýlim. Tým pádom, keď len do každého bytu by som povedal, že dvaja ľudia sa nasťahovali, čo môžu byť aj traja, aj štyria. Reálne by mal vzrast počet obyvateľov v Žarnovici len vďaka tým nájomným bytom o nejakých 300-400 občanov. Lenže on nám o 400 klesol za posledných 10 rokov. A čo ma veľmi mrzí, za posledné 2 roky podľa toho sčítania je to až 200 ľudí. Až 200 ľudí, nie že desiatky alebo jednotlivci, ale až 200 ľudí. A toto by som bol rád, keby sme nejak zachránili, uhrali, lebo hovoríme, že mestu sa dobre darí, ale keď sa firme dobre darí, prijíma zamestnancov a keď sa mestu dobre darí, odchádzajú stadiaľ ľudia. To je absolútne, neviem pochopiť ten precedens, prečo to tak je. Keď sa nám dobre darí, prečo ľudia odchádzajú preč. Proste akože nezmysel čistý podľa mňa, podľa tých čísel. Lebo starosta jednej obce povedal v Klakovskej doline, a bol to, je to starosta Župkova, začal tam budovať nejaké veci, počet obyvateľov mu tam stúpa. A povedal občan tej obce, že proste akože starosta robí dobré veci, obci sa darí, tak nás pribúda. Ale tu nás ubúda v Žarnovici. A ja neviem, čím to je. Buď sú to tie čierne duše, ktoré nevieme tu identifikovať, alebo je problém niekde inde. Poprosím, skúsme tento problém rozlúsknuť a skúsme hľadať nejaké riešenie, prečo to tak je. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja teda v krátkosti zareagujem, že bolo poďakované mestskej polícii. Pán kolega, myslím si, že to záleží na tých, ktorí organizovali a 24-hodinový dozor pri tých nádobách, pretože mestská polícia nemohla byť pri každej, mal mestský podnik služieb. Takže bavme sa o tom, že kto má na to väčší podiel, menší podiel. Vrátim sa ešte k tomu.
Pre mňa je dôležité, že kde ten nebezpečný odpad skončil a či, pán kolega, ste sa zaujímal, či objavili takýto nebezpečný odpad a aj jeho páchateľa. Potom bude to komplexnejšie hodnotenie mestskej polície vedľa mňa na mieste. Idem hovoriť o tom, že sa mesto darí dobre. Hej. Tak treba povedať aj s týmto návrhom decembrovým. Veď to máme v rokovacom poriadku, až je schválený rozpočet, čo je zákon roka, tak finančná komisia akúkoľvek žiadosť, ktorá by aj uznesenie bolo prijaté ako nevykonateľné, lebo to nie je kryté rozpočtom, tak to uznesenie nie je zákonné. To znamená, že skúsme si povedať, čo máme robiť každý. Ja berem každý dobrý nápad, ale toto som povedal, moje postrehy, čo si myslím. Intech nie je žiadnym Intechom, ktorý je investorom na pozadí. Je to úplne iná firma, treba si pozrieť. Predstaviteľia toho mesta som povedal. Pán Ďuďák bol. Intech je úplne iná firma, treba si povedať, že je to úplne iná firma, tak, lebo tieto veci sú, tieto veci netreba rozprávať, že plus minus 1000 duší a či som sa nedušil a podobne, hej. To znamená, že treba byť konkrétny. A vrátim sa k tomu poklesu obyvateľa. Štatisticky, a ja už dosť dlho som v samospráve, štatisticky s týmto problém, závažný problém nemajú obce. Lebo každý o každom vie. To znamená, že miera anonymity tam je iná. Treba povedať iné, že keď sa postavili bytovky, tak koľko máme domácností, lebo v Župkove nikto nebude robiť biznis s prenajatými bytmi, pán kolega, tak treba rozmýšľať možno o level ďalej, že dá sa to robiť len tam, kde je tá možnosť robiť ten biznis. To znamená, že v Župkove by som chcel vidieť toho blbca, ktorý si kúpi 10 bytov a bude ich pre niekomu prenajímať. Ale toto sú veci, ktoré skutočne vstupujú do toho, o čom sme sa tu rozprávali, respektíve čo ste vyhovorili. Že áno, máme 120 bytov postavených, je tu cez 200 nových stavebných povolení za obdobie a cez to všetko nám klesol počet obyvateľov. Máme na to legislatívne nástroje, aby sme niekoho donútili, či tam žije na ten trvalý pobyt alebo nežije. Keď nežije a je to o tom počte obyvateľov a o tých podielových daňach, to znamená, ja som presvedčený, že keď nám zrástol bytový fond, o ktorom sa tu rozprávame, niekde okolo 350 nejakých nových domácností, tak keby sme len počítali plus minus autobus, tak táto matematika alebo tento vzorec, ktorý tu bol predstavený, mal trošku výjsť nejakým iným výsledkom. To znamená, že niečo medzi tým sa tu deje a hovorím, že netreba porovnávať neporovnateľné. A to my máme asi stále ten problém, že porovnávanie je porovnateľné. Takže tie obce, málo ktorá klesá na obyvateľov, dokonca mierne stúpajú. Lebo obyvateľ z Voznice z prenájmu z bytov v Žarnovici si kúpi domček, ktorý si tam prerobí a prenájma už 4 byty v Žarnovici. A je obyvateľom na trvalom pobyte tam a tie 4 byty tu nemá prihlásených tých obyvateľov. Ale akým spôsobom sa dostať k tomu, aby skutočne sme sa dostali k tomu bydlisku. A toto je problém nie len Župko, a toto je problém to, čo som vám ukazoval. Hej. Preto hovorím, že tento problém tu je a nedá sa takýmto jednoduchým postrehom. Áno, pokiaľ bude dobrý a relevantný návrh na nejaké riešenie, nemám s tým problém, každému za to poďakujem. Ale toto sú veci, ktoré sú známe, o ktorých som ja hovoril pred 2 rokmi, ktorí ste dlhšie poslanci, tak mi dáte za pravdu, že sme sa o tomto bavili, ako sa dostať z tohto. To znamená, že preto hovorím, áno, tieto čísla sú tu, ale či sú pravdivé? Či sú pravdivé tie čísla, ktoré sú v tých kolónkach? Pretože prídeš čítanie a možno, keby ste si aj v širšej súvislosti robil taký zber dát, aby ste mohol sa dopracovať niečomu, tak by som vám doporučil, čo sa stalo so Žarnovicou v okrúhlom roku, keď bolo sčítanie obyvateľov. No znovu pribudlo 400 obyvateľov, pretože pri poslednom sčítaní takto sa nám strácali obyvateľia, lebo to sčítanie funguje iným spôsob a znovu nám vyskočili všetky tie duše, ktoré sa tu tak nejak divne pohybovali pri tom sčítaní. Takže historicky, keby ste si pozrel, sčítanie bude v roku 2021, 20? 20.
20? Áno, 10 rokov, 2010, treba si pozrieť údaje z 2010 a porovnať s 9. A presne prídeme na to, že čo sa tu deje, že koľko sa nám za tých 10 rokov pohne takéto čierne duše a kde sa zase znovu dostanú do tej evidencii. Ale nič na tom nemení to, že stále nám tie podielové dane klesajú. Ja nemám s tým problém, keby sme si ich vedeli nahradiť minimálne daňou z ubytovania. To je vlastne niečo, čo by nám vedelo nahradiť daň z podielových daní. To znamená, že to, čo nám prichádza za toho obyvateľa, ktorý tu nežije, ale ktorý tu dochádza za prácou, lebo my máme s tým nejaké výdavky. Ale bohužiaľ, že ani v tomto smere sa nám celkom nedarí, pretože sú ľudia, ktorí, ja neviem, nízkokapacitné ubytovacie zariadenie, zrekonštruované z peňazí, ktoré boli grantovým mechanizmom, preklasifikujú je znovu na pôvodný rodinný dom a rodinný dom, on keď prenajme niekomu, 10 ľuďom, tak on neubytováva, ale prenajíma. A ako pokiaľ to prenajíme v takej výške, že nemá povinnosť ani voči finančnej správe, tak sú tu veľmi obmedzené páky, ako tých ľudí jednoducho k tomu donútiť a tí zamestnávateľia, oni to vôbec neriešia. Oni potrebujú vhodnú pracovnú silu a tí zamestnávateľia to jednoducho neriešia. To znamená, oni to riešia tak, že nosné pozície, ktoré chceme, tie si udržíme, tie tých ľudí si strážime a kľudne takých tých radových krútia sa z agentúry. Takže takáto je skutočnosť, o ktorej sa tu bavíme, čo sa týka tejto problematiky. Takže ja som musel na to zareagovať, pretože je tam oveľa viacej tých faktorov, ktoré na to vplývajú a ten vzorec nie je tak jednoduchý. Ale aby sme túto neznámu rovnicu dokázali vyriešiť, tak musíme všetky tie neznáme tam pomenovať, jasne si ich zadefinovať, inak správny výsledok na tej rovnici nedopracujeme. A teda minieme sa akýmikoľvek opatreniami. Nech sa páči, ešte reakcia na mňa. Primátor, poviem ti to takto otvorene. V matematike sa nespúšťaj so mňou zaťahanie sa navzájom, lebo neúspieš. Poviem ti prečo. 160 pracovných bytov, 160 bytov v meste naviaže dvoch alebo troch ľudí v domácnosti. To je nejakých 400 ľudí. Keď nám 400 ľudí ubudlo, je to 800 ľudí, nožnice takto otvorené. 800 ľudí už znamená, že to nie je čiernych duší, neviem koľko tu v meste, ale je tam iný rozdiel. Chápeš? Mali pribudnúť ľudia a oni naopak ešte raz toľko ich ubudlo. To mi chceš povedať, že toľko čiernych duší je potom v tom meste, že my sme postavili byty. Ten človek, čo býval v bytovke, išiel do nájomného bytu, lebo však musí deklarovať, že žiadnu nehnuteľnosť nevlastní a prenajímal ten byt, alebo akým spôsobom to bolo? Podľa mňa to je hlúposť. Potom mesto neurobilo si svoju robotu a nedostatočne kontroloval tých ľudí, či nevlastní nejakú nehnuteľnosť a dali sme mu nájomný byt, lebo my sme nájomné byty dali nebyt. Pomaly, pretože zase máme jablka a hrušky, ešte ale rybezle v tom. My sme pomaly ešte ale raz, pán kolegu. Nechaj ma dohovoriť. No. My sme nájomné byty alebo nájomné bývanie ponúkli ľuďom, ktorí mali deklarovať, že nevlastnia žiadnu nehnuteľnosť. Ale ani jeden nedostal taký byt, pán kolega. Kto ste tu z komisie, tak, viete mu odpovedať? Tak tí ľudia, čo majú dva byty v Žarnovici, dostali aj nájomný byt? No, ale kto tu o tom hovoril? A kto tu o tom hovoril, pán kolega? Ale to hovorím, že to je ten problém, že tým pádom by sa uvoľnil na sídlisku byt, keby on dostal nájomný. Ale ak sa to tak nedialo, skade sú tie prázdne byty na tom sídlisku? Ale aké prázdne byty? Tie čierne duše tam. Či len tak zrazu zostali. Pán kolega, až žijete tu a tvrdíte, že tu žijete, povedal som to trikrát. Vynikajúcim biznisom v Žarnovici, ktorý vás uživí, je vlastniť 5 bytov na jedného trvalého obyvateľa. A to ich začali vlastniť teraz tí ľudia, alebo ich vlastnili už dlho? Viete, koľko ľudia tu majú byty a toto stúpa ten trend, pretože za prvé, za dvojizbový byt, až viete a neviete, tu sa tvárite, že sledujete výmery daní a VZDK. Máme 8,50 za daň z nehnuteľnosti. Viete, aká je to investícia, že ich vlastníte 5 takto nízko zdaňovaných za bežných nízkych prevádzkových nákladov? Viete, koľko tí ľudia dokážu zarábať? Viete vy skutočne, koľko ľudí na liste vlastníctva tu vlastní tie byty? On keď si splní daň z nehnuteľnosti, on nemá žiadnu zákonnú povinnosť, tak čo si mesto zanedbalo? Tak robme s tým problémom, aby tie čierne duše tu neboli niečo. Poprosím návrh na riešenie, pretože takýchto presne návrhov na uznesenie som už počul tu strašne. Ďakujem pekne. Nech sa páči.
sa vrátiť možno tým nešťastným tomu jesennému jarnému upratovaniu, pretože a tu sme hovorili pred chvíľkou, mám pocit, po dvoch veciach. Ty si spomínal nebezpečný odpad a hovorilo sa o jesennom a jarnom upratovaní. Pri jesennom a jarnom upratovaní vlastne boli zamestnanci mestského podniku služieb, zamestnanci malých obecných služieb. Tí mali tam strážili a na nebezpečný odpad bol vyslovený jeden policajt, ktorý vlastne kontroloval stoviska, keď vlastne odišlo to auto s nebezpečným odpadom. Takže toto sme hovorili o dvoch veciach. Ak dobre počúvam tie čísla, ja som sa venovala, keď boli voľby o dušia, nedušia, čierny dušia, pretože ja to poviem teraz svoje na kameru, ja som si vytiahla domácnosti, ktoré máme evidované a jednoducho dala som si robiť podpis karty s predami a mne chýbali jednoducho tie podpiskárty, lebo len v mojom obvode bolo 50 bytov, začala som pátrať, jednoducho som nadiapila na ľudí, ktorí vlastne vlastnia po 2-3 byty. Tí, čo tam bývajú, nedávali si k nám žiadosť na mestský úrad, možno tu narobia, možno robia niekde inde, ale my nemáme zaregistrované páky, my sme jednoducho my nejako donútili toho majiteľa, keďže má iba 8 eur za daň nehnuteľnosti, aby sa prihlásil na trvalý pobyt, alebo toho človeka prihlásil na trvalý pobyt. To je ďalšia vec. A tieto čísla, ktoré si spomínal, to posledné číslo tých 5800, tak to je vlastne nejaký matričný úrad, ale podľa štatistického úradu, kde nám chodia podielové dane, je to 6203 eur. Tak si, ak si toto číslo dobre ľudí. To je presnejší. To je presnejší údaj, ale vlastne áno, keď pripočítaš tých 5800 plus tých kvázi 400, čo hovoríme, keď ideme po tých jednotlivých bytových domoch, ale bohužiaľ zákon o ochrane osobných údajov nám viaže v tomto ruky, že jednoducho nemôžeme komunikovať priamo s domovníkmi, aby sme dostali sa konkrétnym číslam, konkrétnym menám a jedine neviem, aká cesta by mohla byť, že keď vieme, že býva občan s trvalým pobytom Voznica, tu má podľa klientského centra prihlásené 4 byty, či tam niekto býva alebo nebýva. Jednoducho, ale on nám zase tiež nemusí dať to číslo, povie, že nebýva nikto, že to je jeho sestrenica, je to jeho rodina a jednoducho neprídeme k tým údajom legálnou cestou a nelegálnou cestou porušujeme zákon. Podielové dane chodia na 6100, jak si vyslovila tých ľudí, ale matrika potom tieto informácie vyplúva len tak, ona robí zlé veci? To potom ako to sú tie domácnosti. Teraz som hovorila o tých domácnostiach. O tých domácnostiach, keď sa ja, Alena Kazimírová, odsťahujem zo Žarnovice a nechám tu prázdny byt, takže vlastne jednoducho... Skúsme sa fakt riadiť dokonca poriadkom. Pán kolega, administratívny počet nesúhlasí so štatistickým úradom. A ja vám hovorím, že presnejší úrad je údaj štatistického úradu, lebo administratívny počet je taký, aký je, ktorí tu majú trvalé bydlisko, ale tí, ktorí tu žijú, tak je to o tých 400 viacej, ale toto je veľmi ťažká problematika na ľudí, ktorí celkom... Druhá vec je, že keď zrástol bytový fond, o čom sa bavíme, zrástol, ale aj vzrástla životná úroveň, to znamená, že jednu domácnosť, jeden byt, dneska obývajú jeden, dvaja ľudia, voľakedy jednu domácnosť obývali 5-6 a to je fakt pravda. Nehľadiac na to, administratívne čísla sú administratívne čísla, štatisticky, tak dajte otázku, pán kolega, na štatistický úrad, prečo to takto vy, a oni vám to budú presne vysvetľovať, ale myslím si, že ja som sa to snažil tiež vysvetliť, ale to je asi všetko. Kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne ešte, pokiaľ fakt máme, nereagujeme faktickou na faktickú, až máte do bodu rôzne s inou problematikou, prosím vás. Jednu vec ešte na pána riaditeľa. Fotky chodia aj iným poslancom zo sídliska. Nepohrabané listie, neodpratané. Chceli by tam možno nejaký ten kompostér, hocičo, aby si tí ľudia už sami si to urobia. Dobre, urobia si to sami. Troška dôsledok, nie len na tie smeti, nie len na ten recyklovateľný odpad, možno aj na toto. A chodí to z jedného miesta. Už to miesto treba potom aspoň tak začarovať nejakým spôsobom, že spravte ho prvé, aby tí ľudia tie SMS-ky, tie fotky stále neposielali a nebombardovali mňa a možno aj ostatných kolegov, že proste len z toho miesta to chodí. Tam na tej nešťastnej Klakovskej ulici dole, čo je to tam tá. Lebo aj teraz, treba sa tam ísť pozrieť, no tie fotky ja mám tu. Nech sa páči. Ja by som chcela na toto zareagovať jednoducho listie, ktoré je po sídlisku hrabu malé obecné služby. Na základe zoznamu ide objednávka na mestský podnik služieb, kde vlastne sa vlastne tieto kuchy odvážajú. Ak si dostal fotku, ktorú som dostala od teba ja, tak jednoducho... Viacej bolo.
tak ak si, by sme sa ešte teraz pozrieť, z tej strany, kde býva náš bývalý kolega Peter Kmet, tam bolo pohrabané a pondelok ráno postupovali na toto miesto, kde z ktorého fotka prišla. Všetko je odvezené, ja som si to osobne pondelok skontrolovala. Takže jednoducho, listie padá, je jeseň, to je pravda, ľudia nemusia hľadať do kolobytoviek, máme na to ľudí, ani kompostery nemusíme dávať do kolobytoviek, ale jednoducho, buďme sebe tolerantní a trpezliví, jednoducho, nemôžeme byť všade byť. Jednoducho, aj tie malé obecné služby už nám klesol počet 50 na 16, ešte sú po školské zariadenia, takže jednoducho robíme, čo sa dá, ale jednoducho posielať fotky a zavalovať sobotu na obeď, že to je fakt dôležité listie, dobre, vyriešila som to pondelok, ale jednoducho pani Štefaníková, koordinátor malých obecných služieb, mal v pláne a hneď to ten týždeň aj dokonca pred dáždom ešte odviezli. Takže neviem, je to pohrabané. Prosím, zvíme zase robiť diskusiu? Nie, nejdeme robiť diskusiu. Ešte na jednu vec zareagujem. Keď sa nám teda tak dobre darí, bodaj by nás bolo 7 tisíc, podielové dane budú vyššie, nám sa bude dariť lepšie, budeme mať väčší rozpočet, prajem to mestu. To je tak všetko. Že bodaj by nás bolo o nejakých pár rokov 7 tisíc. Pán kolega, ja som nikomu nesľuboval, že tu bude postavených 500 bytov okay. A podobne. Ale ja chcem trošku z iného súdka, pretože skutočne netreba zľahčovať. Myslím si, že ja, pokiaľ tu sedím, dostatočne venujem pozornosť a mám aj dostatočné vedomosti na to, aby som mohol fakt na vecné otázky aj konkrétne odpovedať, tak aby aj na druhej strane sa dostala k tej informácii. Na veci, na ktoré sa nedá odpovedať, ani neviem, a aj keď sa snažím. Ale chcem povedať jednu vec, že dostal som list od kolegu, kde ma žiadal, aby som sa mu ospravedlnil za invektívy. No, jednoducho, nemám sa komu ospravedlniť za invektívy. A hovorím to s plnou vážnosťou a verejne, pretože žiadnych invektív som sa nedopustil. Až som niekomu spôsobil taký pocit, tak možno z toho, že sa stotožnil, lebo som sa snažil hovoriť pravdu. Vrátim sa, to je všetko. Mám teda mám viacej tých listov, je to stále o to istého pána poslanca, ktorý má tu tak ako stále píše, že konečne už mám niečo vyriešiť s parkovaním na ulici Ladislava Osvalda, pritom pán kolega od pani teda slečny Šmondrkovej som na predchádzajúcom zastupiteľstve doručil tú žiadosť, si predseda komisie verejného poriadku. Až niekto nedodržiava nejaké pravidlá, na to je komisia verejného poriadku. Pán kolega, ja nepotrebujem, ja by som ťa poprosil, pán kolega, aj tu sa to napýtol, platí nejaký rokovací poriadok, pán kolega. A platia aj komisie. Komisia verejného poriadku, ktorého ste predseda. Veď toto je presne o tom. Veď toto je porušovanie verejného poriadku. Tak potom o akých invektívach? Pán kolega, hovorím, nemám sa za čo ospravedlniť. A toto som dal tu kolegynky Špondrkovej na 2 mesiace, aby ste to prerokovali na vašej komisii. Cez to všetko, keď ako predseda komisie asi neviete obsahové, čo by ste tam mali robiť. Mám za zlého, že tú komisiu tam budem zvolávať. A ja mám za zlého. Zákaz parkovania? A komu? Veď zákaz parkovania, to je dopravné obmedzenie. Pán kolega, počúvate tak, sa? Zákaz státia, tak som chcel pán povedať. Kolega, zákaz státia. Je to dopravné. Na tej úzkej ulici. Pán kolega. Keď si skáčeme do vlasov. Zákaz státia. A to je nezáleží to... odo mňa, či si tú značku tam ja dám. Tebe to nevadí, keď chodíš po tej ulici, že sa niekedy musíš vrátiť naspäť, lebo druhé auto ide z druhej strany. Ja som len čakal kvôli tebe, lebo tam máš postavenú garáž. Alebo že mestský podnik služieb tam nemôže prejsť a vymeniť lampu. Pán kolega, musí sa auto ja som späť? Ešte vám nepísal žiaden list. Okay. Tak si to vyprosím a nejakého miláčika si takisto vyprosím. Prosím vás, až ja sedem, až budete rešpektiť. Ja neviem čítať, keď neviem čítať, aby som išiel. Keď neviem čítať, že to sa učilo na prvom stupni, to nebola pán urážka kolega, na mňa. Pán kolega, pozrite si záznam. Pozor. Pozrite si záznam. A veľmi dobre. Ja vás dôrazne upozorňujem. A ja. Za prvé. A za druhé. Vy sa ospravedlňujete vždy z neúčasti
k tomu, kto vedie zastupiteľstvo, vy ani raz, keď prijete neskoro, ste sa nikdy nikomu neostali. Nikdy nikomu. A vy tu idete o tom hovoriť, kto má čo dodržiavať. Za takže... 13 rokov dvakrát som nebol, keď som bol na dovolenke v zahraničí na zastupiteľstve a keď som bol chorý, pán 3 razy kolega, som sa nezúčastnil. Pán kolega, každé zastupiteľstvo, včetne dnešného, ste prišiel znovu neskôr. Nebol som sám. Ale to je jedno, pokiaľ sa niekto ospravedlnil, je to v poriadku. Vy ste sa ani nikomu neospravedlnili. Nestihol to som, lebo som myslel, že stihne. Ani raz ste to doteraz nespravili a meškáte pravidelne, tak si pozrite záznam. Takže pán kolega, v prvom rade sa pozrite na seba a na to, čo máte robiť. Prosím vás, žiadam vás, viacej mi nepíšte, my máme rovnaké postavenie. Vy neukladajte úlohy mne, vy jednoducho ja máte také isté. Tak ho navrhnite. Ako predseda komisie... Chcem tam zákazovú značku na tej ulici, lebo tam pán je problém. Pán kolega, toto rozhodnutie dopravného inžiniera musí vychádzať z objektívnych údajov. Ja som zabezpečil, keď ste to nie vy cez komisiu, nariadil som monitorovať náčelníkov mestskej policie dvakrát týždeň, aby bol relevantný podklad pre okresný dopravný inšpektorát pre rozhodnutie, či umiestniť alebo nie. A nikomu som nevypisoval. Prosím vás, a toto sú tieto vaše spôsoby. Vy mne posielate MMS-ky, SMS-ky s rôznymi vecami. Neviem sa ináč brániť. Asi vás, vám asi není pomoci. Není. Ešte raz hovorím, nie. Pán kolega, za nedodržovanie rokovacieho poriadku, skutočne, ja vás napomeniem, na budúce vás vykážem. OK. Ja mám jeden ďakujem veľmi pekne. Prosím vás, jeden dotaz, ja sa spýtam, kolegu, či čítal zápis komisie výstav poslednú. Len áno, alebo nie chcem počuť. Netreba. Len áno, alebo vôbec, nie. Vôbec ja sa spýtaj, nevenoval, čítali lebo... ste, alebo ste nečítali? Nevenoval som sa tomu dávate? Ani nečítal, lebo tú výstavu vo viacerých veciach neberiem ako relevantnú. To poviem otvorene, lebo som čakal takú odpoveď na toto. Pardon, prosím vás, pán kolega. Vy ste dostali jasnú odpoveď bez invektív. Vy ste povedal, že neberiete nejakú komisiu. Prosím vás pekne. Nechajte si toto, toto nemá nič spoločné s kultivovaným vystupovaním a dodržiavaním rokovacieho poriadku. Ja som chcel poslednú vec, pretože na poslednom zastupiteľstve takisto to bolo nejaké extempore, tak pre vašu informáciu, ktorý skutočne s tým nemáte problém, aby ste to vedeli pochopiť a možno aj mali obraz reálny, takže v tomto roku boli zrealizované celkové investície v objeme 2 milióny 700 tisíc eur, 2 milióny 700 tisíc. Z toho dotačných zdrojov, ktoré sa nám podarilo získať z grantov, z mechanizmov, z dotácií, bolo 1 milión 670 tisíc. Takže ďalšie granty máme zabezpečené na budúci rok. Pre vašu informáciu, dva také nosné granty budú na dokončenie skolaudovanie tzv. Veľkej tribúny, respektíve novej, pretože tam jednoducho toto musíme vyriešiť. Je to veľmi vážny problém, je tam množstvo ľudí. Takže máme tam grant 300 tisíc, ďalší grant, alebo respektíve ďalšia dotácia podpísaná na výstavbu Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Takže predpokladám, pokiaľ bude proces verejného obstarávania úspešne ukončený na budúci rok, my sme sa mohli pustiť do výstavby. Z mojej strany všetko do podu rôzne, kolegyne, kolegovia, pokiaľ máte ešte niečo iné, to, čo už dneska nebolo predmetom bodu rôzne, nech sa páči. A nech sa páči, pán kolega. Opomenuli sme už dvakrát za sebou, keď už píšeme plán tých bodov jednotlivých, občiansku verejnosť už druhýkrát za sebou, aj keď tu žiadne není, ale zaslúžil by si, aby bola v tom bode rokovania. Ďakujem. Poprosím, pán kolega, keby ste prišiel pred schválením rokovacieho poriadku, mohli ste to navrhnúť ako poslanec, lebo na to máte právo podľa rokovacieho poriadku a podľa rokovacieho poriadku to není povinnosťou mať ako povinný bod. Dobre, ale znovu som zase múdrejší. Ďakujem pekne. Končili sme bod rôzne. Ďakujem vám všetkým, ktorí fakt ste prispeli k dobrému priebehu tohto dnešného rokovania. Ďakujem vám za účasť a teším sa na stretnutie na následujúcom. Ďakujem. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.